ale hráme na Silver momentálne, pretože dneska máme deň, kde na nižšom ele budeme učiť ľudí, ako sa vyhrávať napríklad z bronzu, zo silveru a tak ďalej, vieš. Sľúbil som to viacerým, takže dneska proste tí, čo sú nižšie, tak budem sa ich snažiť naučiť, ako sa dostať vyššie. Hej, mám druhý účet. Dobre, musím si dať mobil na nabíjačke, zaujímavé. Tak, to by mohlo byť. Midpls, kam idú? OK, neviem. OK. Neviem, kam idú títo dva. Ja by som išiel na mid. Fizi asi na mide, takže... Tak dnes budem silno sledovať, potrebujem sa aj vyhrávať z B3. OK, presne pre takýchto je, vieš, čo sú proste nižšie. Budem sa snažiť vysvetľovať všetko. Ale najprv hru dáme asi prvú len takú zahrievaciu, vieš, akým príde viac ľudí, keď to bude zase taká klasika 10 alebo koľko, tak potom dáme proste niečo, čo budem snažiť sa vyprávať 48 minút po tej hre, proste úplne všetko. Budem vyprávať každý svoj krok a tak ďalej, vieš, aby ste vedeli z tej hry čo najviac. Budem si to trošku aj pripraviť v hlave, že ako budem vyprávať o tom, že aké sú chyby, aké využívajú a tak ďalej proste. Budem sa snažiť všetko dopodrobna vysvetliť, len ono toho je strašne veľa. Je tam pár vecí, ktoré sa treba naučiť a ktoré treba opakovať a hrať, ale budem sa snažiť. Sem gold, silver, jungler, dropil sa z goldu, bol som retard, bol mám jungly a agresívny styl, OK, tak na to sa tiež pozrieme. Budeme hrať asi mid, jungle a tak ďalej. A pozrieme sa na všetko, hlavne proste tie základné chyby budem sa snažiť vysvetliť, ktoré si musíte uvedomiť a taktiež musíte hrať, proste bez toho to nejde, vieš. Nikto, kto je na vyššom ele, nikto, kto hrá LCS, nikto, kto hrá proste nejakú ligu, nehrá 30. hru, vieš. Sú to proste všetko hráči, ktorí majú zahraté tisícky hier proste. Nejde to bez toho, tak ako aj atletika, hocčo proste, gymnasti, proste šport, futbal, všetko tí ľudia majú veľa odtrénované, tak je to všade proste. Bez tréningu to nepôjde. A tréning je to, že proste hráme solo queue. To je ten tréning proste, že hráme solo queue a učíme sa na vlastných chybách. Tak jak to funguje. OK, takže... Ešte dáme to do jednej skupiny a ideme hrať. Ice Blue je celkom v pohode, no. Koľko ich máme tých followerov? 156 alebo koľko? 154, OK. Prebežíme to aj tu. Tak, môže byť. Prepíšeme si current elo. Ale musím nájsť ten text, ktorý to je. Tento. Ahoj, serus kamo. Ja tú divnú hudbu, pustím asi niečo normálnejšie. Toto je nejaký oný. Viem, čo pustím. OK, našiel som niečo. Musíme dať toto. Dobre, takže... Ešte vypijem toto. Hráme momentálne Dianu v jungli. Hráme na Silver približne 3 alebo 4, nie som si istý ele. Takže hráme proti Fizovi, čo je na tomto ele bežný čempión.
ktorý sa hraje vyššie, ale tu sa hrá častejšie, takže prvé zoberieme Včko, pretože máme proti sebe melečko, čiže sa budeme hitovať a Včko nám dá shield plus nejaký damage, je to lepšie ako Qčko. Ďalej, budeme sa snažiť farmiť, pretože Diana je do 6 slabšia a popri tom nejako poukovať, ako sa bude dať, uvidíme ako to pôjde. Budeme využívať proste jeho chyby. Keď uvidíme, že proste je level 2 alebo 3 a z toho netrafi 2 spely, tak samozrejme, že pôjdeme do neho all in, pretože nám nemá čo iné spraviť. Musíme na nižšom ele musíte využívať chyby. Čím vyššie elo, tých chýb na linke je menej. Čím nižšie elo, tých chýb enemy alebo nepriateľov je viac. A každá jedna chyba vás môže stať smrť. Alebo jeho. A my tie chyby sa budeme proste snažiť využiť. Čím viac ten dotyčný chyb spraví na linke, tým viackrát ho zabijeme, alebo aspoň sa o to pokúsime. Napríklad mu facetime flash a tak ďalej. A tých chyb bude veľa. Napríklad chyba je aj, že má polku, ja som full a proste skočí do minionov Qčkom. Wastel si poprvé spell, po druhé dostal sa ku mne blízko. Hej, príklad. A už proste môžem ísť do neho all in a tak ďalej. Keď tu bude viac ľudí, tak musím si to trošku nehať aj premysleť v hlave, že ako čo budem vyprávať, ale nebudem vyprávať také všeobecné veci, to určite všetci poznáte, ak máte dosť zahratých hier. Budem proste vraveť, čo sa deje v momentálnej hre. Pretože nemám ako vraveť aj hru, aj všeobecne. Takže musím sa sústrediť na to, čo momentálne sa deje v hre a tak ďalej. A z toho sa dá proste uvedomiť, že kde sú tie chyby. Budem komentovať moje chyby, budem komentovať naše chyby, našeho týmu, budem komentovať objektívy a pozrite, zase skočí do mňa úplne bezhlavo Ečkom. Úplne bezhlavo, skočil do 6 minionov plus do mňa Ečkom. Samozrejme, že som mu damage vyblokoval Včkom, plus sme mu dali jeden trade, ktorý bol úspešný. Na linke musíte tradovať. Najlepšie, keby ste tradovali úspešne. A momentálne toto bol úspešný trade pre mňa, pretože minul som mu 100 HP alebo koľko, ale mi neminul skoro nič. Bol to proste bezhlavý spell, nemôžete len takto sa pustiť do minionov a ešte na level a zase to isté spravil. Proste úplne bezhlavo a pozrite, nedal mi nič a ja som mu dal zase polku. Spraví toto viackrát a zabijem ho. To sú tie chyby. Toto sú malé chybičky, lebo sme level 1, ale proste čím viac tých chýb bude, tým viac ja ho budem dominovať na tej linke. To si musíte uvedomiť. Môžeme mať piči tvoj stream, bohužiaľ. Neviem, čo máš s tým. Skús dlhšie pozerať, alebo si ho nechaj načítať. Alebo resete Google Chrome, aj to pomáha. Ako máš dlho spustený, má načítané cookies a tak ďalej. Nezapomeň potom žiť, že furt musí analyzovať mapu ako jungler. To zase, keď budeme hrať junglera, teraz hráme mid. Dobre? Teraz hráme mid. Keď budeme hrať junglu, tak potom budem vysvetľovať junglu a tak ďalej. Prvorade je na ničom ele farmiť. Proste farmi všetko, čo sa dá. Farmi atakmi, farmi spellmi, ale dávaj si pozor na manu. Toto je dobrý trade, proste my môžeme s ním takto tradiť jednoducho. On proste wastuje spely do minionov, keď fajtíme proste. OK. Nemá manu. Ja som minul všetky potky, ale on nemá žiadnu manu. A minul flasku, takže dostali sme gank. Tam neviem, asi to flashnem, ale nemal som čo. Škoda toho ganku, lebo by sme boli na tom lepšie. Ale Fizz nemá žiadnu manu, nespraví nám nič, nemusíme sa ho proste báť, na toto treba dbať. Na svoju manu a nepriateľov manu. Keby mal full manu, tak sa ho bojím, nešiel by som ani minionom, ale čo mi spraví, keď má 20 many, chápete proste. APčka môže akurát tak auta taký dať. A ja mu môžem úplne free spellovať. Teda tej many už ani ja nemám moc, ale ešte viac ako on. Škoda toho Skarnera, že nám wastel flash. A plus sme minuli živoci a tak ďalej. Bereme si Ečko, to je taký pasívny spell, alebo proste, že nech to slovne, nie je to na linke nič ako extra, takže si to bereme ako štvrté. Momentálne ako nás gankol Skarner, nemôžeme s tým minionom, lebo nás zabije proste. To si musíte uvedomiť. Ak nás divede, môžeme ho outplaynúť, ale nemôžeme proste ísť len tak bez hlavok minionom. Pretože nás bude atakovať. Už sa mu doplnila aj trošku mana, proste dbajte na tie staty. Nemôžem ísť z 200 HP k minionom, môžem ich akurát tak farmiť len čo sa dá a spellmi. Inak nemôžem proste nič. Na to musíte dbať. Aha, prišla Elise, ktorá nám môže trošku pomôcť zase. On bude asi do nás ísť. Na to zdávajte pozor, nechoďte do ňoho bezhlavo, pretože máte málo HP. On vás dokáže zabiť a ešte outflashnúť. Radšej nedostanete asist, vyserte sa prosím ten asist. Elise si ho zabije sama, ale hlavne nezomrite proste. Pretože stratíte na tej linke viac, ako keby ho zoberete. Teraz momentálne môžeme skúsiť Ignite a máme First Blood. A mohli by sme dať aj double kill, keby máme flash, ktorý sme vastli vtedy. Vidíte, Fizz šiel bezhlavo po turetku, na levele 4, keď mal asi 200 HP, lebo proste greedy za killom a nevyplatilo sa mu to. Zase, chyba jeho na jeho strane a vracia sa mu to. A tie chyby, keď chcete ísť do vyššieho ela, musíte minimalizovať. To je proste z jedna veci, ktorá vás posunie ďalej. Tých vecí v hre je veľmi veľa. A
Ale toto je jedna z vecí, na ktorú musíte dbať aspoň na linke. Pokiaľ vyhráte na nižšom LS linku, tak je asi o 70% väčšia šanca, že vyhráte aj hru. Pretože enemy team bude flamovať toho na linke, tým pádom komunikácia je úplne na nula, proste 0 bodov. A ďalej ten týpek proste má nervy na to, že ste ho porazili a hrá horšie. Proste flamuje svoj tým a pri najlepšom pre vás ešte lívne. A hráte 4, OK? Takže keď vyhráte linku, tak vyhráte dosť toho v tej hre. Kúpime do rany na začiatok, lebo sú pre Fizza dobré. To má každý specifický build, takže to sa neriadte mnou. To proste ja buildím situačne na toto jebeme, zoberieme bodku asi a potky. Situačne proste na každého champa musíte buildiť. Ja buildím, čo mne sa hodí na Dianu a tak ďalej. Zoberieme proste do rany, pretože nemáme čo iné zobrať. A pôjdeme asi Abyssal. Ďalej. Čo som chcel povedať. Farmite, nezabudajte na farmu, proste nesústredite sa len na to, že teraz prvú chybu idem all-in a vôbec nefarmite. Musíte proste farmiť, to musí byť už proste vec, ktorá bude opakovateľná, ktorá... Zase skočil po turetku a dostal hit. Ja som full on na polku a stále so mnou bojuje. Proste jednoduchý troll, ktorý zase vyústila sa do jeho smrti. To je tá chyba, o ktorej som vravel. Vždy keď spraví chybu, tak ja to využijem a zabijem ho. Aspoň keď sa bude dať. Skočil do mňa bezhlavo, keď som mal level 6, on mal 5. Tomu je ešte hitla turetka. OK. Spravil ďalšiu chybu, zase zomrel. Je to proste jeho vina. Zase máš zrezaný chat. Ono sa to posúva, takže si to... Keď tak posuniem, počkaj. Neviem na to teraz, keď hrám. Potom si to keď tak... Do skarného zbytočne nejdeme. Pravdepodobne by sme asi ani nezabili. Zase budeme farmiť proste. Farma je veľmi dôležitá, pretože z toho máte tie itemy, s ktorými môžete dominovať tú hru. Plus killy. Killy sú, ak si máte vybrať medzi killmi a farmou, berte farmu. Pretože farma sa viac oplatí. Približne 24 miliónov je myslím 1 kill. Šako Nezir, dík za follow, kámo. Neviem, či si to ozaj Nezir ty, ak si to tak ťa vítam. Oznám ťa, samozrejme. Takže čau, kámo. A je to nejaký fake, tak aj tak ťa zdravím, ale ak si to ty, tak serus. Ďalej, neviem, prerušil som ma followom, čo som chcel povedať. Či už streamuješ často? Áno, každý deň, kámo. Od 6. do 10. Vydaj medzi nami, dajte srdiečka do čitu preňho. Fizz bude bez hlavo do nás skákať, pretože je to nižšie elo, aj keď je proste podlevelovaný a tak ďalej. Je to proste z rezervou musíme brať, pretože nie je to až tak vysoké elo. Takže bude tých proste chýb robiť veľa. Mám tam ďalší kill pre nás a ani myslím nemusíme flashnúť proste. Úplne len taký zadarmo. Že si backneme a sme OK. Takže... Tu máš srdce, dík. Ešte tu málo ľudí, takže počkáme, kým sa to tu trošku zaplní. A bude to lepšie. Dneska máme celý deň, alebo aspoň nejaké prvé hodinky vysvetľovanie na nižšom ele. Takže... Budeme sa snažiť ľuďom, ktorí sú v nižšom ele, vysvetliť, kde robia chyby a aké by mali odstrániť. Toto bolo hlúpe. Keby pokračujú, tak ten Shen by mohol ešte zabiť. Ešte, že si to rozmyslela. Treba proste rozmýšľať. Treba rýchlo rozmýšľať v tejto hre. Je to proste rýchla hra, napríklad ako CS-ko. To je tiež rýchla hra. Musíte tam mať reflexy, musíte rýchlo rozmýšľať, čo spravím. Nie vždy to vyjde, ale treba proste rozmýšľať rýchlo. Rozhodnutia. Pozrite, Fizz má 0-3 a už ani nejde na linku. Neviem, či šiel do jungla, alebo proste stojí niekde v base alebo niečo, možno sa už aj nevráti, možno lívne. Je tu. A znova ho môžeme zabiť. Zabijeme ho takto viackrát a je šanca, že lívne. Takže výhoda pre nás, ak budú proste 4. Tým pádom sme vyhrali z polovice hru, pretože sú 4 a my sme nafidení. Roamovanie. Druhá časť midu, ktorá vám hodne dopomôže v hre. Keď sa vám nedarí, môžete kľudne aj roamovať. Roamovanie je vlastne to, že prejdete z midu na nejakú linku, ktorá je v dohľade ganknutelná, proste, že napríklad Chen je pušnutý, alebo tu ako predtým bol ten, kto to bol, Skarner, ktorý mal malý život, proste, že prídete a skúsite pomôcť svojmu týmu proste. Je to bežná vec za midera, proste roamovanie, robí sa to stále. Pokiaľ, ja to vysvetľujem takto proste laicky od začiatku, pretože nie každý musí byť, alebo môže byť taký, že to vie. Niekto, kto pozerá možno je Silver, ale pozerá LCS a tak ďalej, tak tieto veci vie, že aj tam sa roamuje a tak ďalej. Hlavná je farma. Ďalej potom sú proste využitie killov alebo proste využitie chýb v rámci vašich killov. To vám dopomôže, dostanete väčší level nad ním. Ďalšia z vecí je build.
Musíte postavať dobrý build, za to, že máte 3-0 nemôžem ísť teraz prvý item Rabadon, pretože síce to bude mať nejaký efekt, že bude mať AP, ale nebude mať proste žiadny mana regen, nebude mať žiadne pasívky, nebude mať žiadny sustain, nebude mať proste nič, iba nejaký damage. A pokiaľ má fokusnú, nespravím nič. Abyssal Scepter dostanem nejaký Magic Resist a dostanem slušný damage, čo sa mi oveľa viac oplatí. Mám 3-0, nemusím sa vôbec proste Fiza báť, môžem ísť kľudne do neho all-in, alebo aspoň ho proste takto zónovať, aby si nemohol farmiť. Máme blúčko, môžeme farmiť spelmi, není problém. Som tu, robil si radu, čo som ti písal, neviem, čo myslíš, napíš mi sem. Ak myslíš, ale neviem presne teraz. Dneska učíme low elo, ako sa dostať z toho, alebo aspoň základné chyby, ktoré sa stále robia. Takže vítaj. Hráme cca na silver elo. Takže to je proste také klasické elo, kde veľa ľudí je staknutých. Bronze silver to je skoro to isté, takže tam veľký rozdiel není. Pozrite, nemá šancu, nemá nič, on stáva hneď proste item, ktorý je ako keby na neho core, ale nemôžete proste len tak. Nemá žiadne dorany, nemá HP, nemá bodku, nemá proste nič. Rovno stáva item a je squishy. Jo môžeme úplne bez problémov poukovať, on nám nespraví nič. Nejdem dive, lebo je to riskantné, je to fizz predsa. Ale wastel si flash, takže proste ho na jedno kombo zabijeme. A máme ďalší proste lead, máme 92 miliónov za 11 minút, čo je slušný výkon, ďalej máme 4-0. Nechcem prísť proste na Silver Elo a ukazovať sa, že som Master Tier, že proste budem dominovať, ale inak vám to nemám ako ukázať. Keby proste hrám laicky a prehrávam, tak sa z toho možno nenaučíte. Takže budem musieť proste tryhardiť a ukázať vám, že ako to proste vyhrať. A budeme sa snažiť vyhrať každú hru. Pokiaľ sa nám nejaká podarí prehrať, tak proste vysvetlím prečo sa to stalo. Prečo sme túto hru prehrali, aká je chyba. Či je chyba v obne, či je proste chyba, v čom je chyba. Aby ste si tie chyby vedeli uvedomovať, pretože väčšina tých, čo sú na nižšom ele, blamujú som tým, ale 70% z toho je chyba vo vás, proste. Ak ste prehrali hru, je šanca, že vám to prehral tým, proste, že hráte takto ako napríklad ja a ostatné linky feedia a niektorý ide AFK, vtedy proste je to chyba týmu, viac ste nemohli spraviť. Ale 70% z týchto prípadov je to vaša chyba. Proste nezahrali ste až tak dobre, aby ste si tú výhru zaslúžili, keď to mám tak povedať. Písal ti, že nech pustíš stream o 30 mega skôr, aby to nerobil. Púšťal som trošku skôr, keď tak sa to načíta, vieš, chvíľočku a pôjde to, hádam, nebo nič. Kľudne mi napíšte, čo ste tu, neviem koľko sme tu, že komu to laguje. Úprimne, nie že nelaguje mi to a trošku mi to seká. Proste napíš mi, že občas to lagne a tak ďalej, aby som vedel, že či keď zapnem stream to laguje a potom sa to nejako načíta. Máme proste 4-0, môžeme s Fizzom sa kľudne hrajkať. On bude robiť takéto trady, ale ktoré sú úplne neúspešné, lebo nám neminie nič. Máme proste level 1 na zóne 8. Sme o 3 levely väčší. Bereme jungle. Ďalej. Ak chcete dobre farmiť na nižšom ele na mide, tak pušujte linku. Pušujte linku a keď ju pušnete, berte si okolité kempy. Vtedy máte niečo podobné k tejto farme, proste. Nestačí na tom mide len brať všetkých minionov z midu. Aj to niekedy stačí, ale je to ťažké zobrať všetkých, hlavne na tom začiatku, napríklad s Dianou, lebo je melečko, ťažšie sa proste farmi, keď máte proti sebe nejakého pokera. Takže najlepšie je si nejako rýchlo takto spelmi pušnúť tú proste linku a ísť potom na tú junglu, ktorá vám trošku zobere, ale na to máte predsa tie potky a tak ďalej, aby ste to clearli bez problémov. A tak zvýšite proste svoju farmu. Čím väčšia farma, tým lepšie itemy, tým väčší kill potential, tým väčší damage, tým proste väčšia šanca na výhru. Všetko sa od toho odvedzuje proste. A momentálne máme Abyssal, rašujeme si sorcerky, nech máme nejaké pene, kúpime si trinket, nech sme safe a môžeme ešte kúpiť niečo z tohto. Z toho proste vybuildíme nejakú vec, je jedno akú len, nemáme nejaký damage. A máme momentálne nejaký sustain, lebo máme 3 dorany, máme Abyssal, máme Magic Resist proti Fizzovi, neubere nám ani na full CD, polku nám možno zobere, plus máme dosť AP z toho a máme ešte nejaké Magic Pene a Move Speed, proste máme všetko, čo potrebujeme, plus máme ešte upgradenutý trinket. Momentálne sme v plnke. Fizza môžeme šikanovať, ako sa nám bude zachceť a k tomu si farmíme. Dám si rakety, ty dáš späť na streamu, budeš říkať, kde byla chyba pri ukážka, ak nie, ale najdlu, aj to môžeme. Ale dajme najprv ak tak dve hry proste takto a potom dáme nejakú random alebo od nejakej vývera proste silver hru a tu budem proste komentovať. V začiatku to laguje, potom je to OK, tak keď tak budem zapínať streamy skôr alebo niečo. Pozrite, toto je momentálne fight dobrý pre nás, lebo máme 4-0 a proste nemôžu nám tí nepriateľa nič, sme proste hrozne popredu nad nimi. My proste len bereme killy. Pokiaľ sa dá, kľudne môžeme nehať ten kill, ale není problém, pokiaľ to viete poťahať, tak kľudne môžete zobrať aj všetko. To je už na vás, ako si poradíte s tými killmi. Flashieme, po ňom je to proste free kill, nemá nám čo spraviť, zapalíme ho hnusáka a jeme na mid. Máme tu dobrú farmu, takže nejdeme Drakea, sereme na ňo, farmíme to a potom môžeme ísť Drakea. Proste farma je dôležitá.
čo najmenej proste zminimalizovať tú farmu. Treba ju brať úplne všetku. Čím viac farmy, tým je to pre vás lepšie. Farma je proste veľmi dôležitý aspekt hry. Vidíte, farmili sme si to a môžeme ísť spokojne na toho Drakea. To čo je s tým YouTubeom, ak chceš sa ti pozrieť, ako to upraviť, to je easy, 2 minút hore dole. Čo je s môjim YouTubeom? Neviem, čo myslíš? Niečo je s ním, alebo ako? Neviem, čo myslíš? Mne to laguje dosť, neviem, či je chyba v mobile, alebo teda iné streamy to síce nerobia, idú stále full, ale u teba to robí, že kružú hodina, ešte tam je minútka, potom 10 minút zniž zase. OK, to možno za začiatku ako ten stream. Zobral nám blúčko, lebo som sa kúkal do chatu. Nepozeral som sa, nemáme manu, takže nemáme dôvody proste pomôcť im, pretože by sme tam pravdepodobne aj tak nič nespravili. Teraz si môžeme zobrať item nejaký situačne. Ja by som zobral na Dianu Zoniu, pretože je to veľmi dobrý item pre ňu. Môže proste all-in skočiť do nich a nemusí sa báť, že zomre, pretože keď je zle, že vás fokusujú, dajte sa do zóny a tým vám väčšinou pomôže proste. Sme silver, kde tým nepomáha v niektorých prípadoch, ale verte, že do toho teamfightu skočia, keď tam budete v zóni. Aspoň nie v 5, ale keď máte nejakú šancu na prežitie. Fiza môžeme proste dominovať, pozrite, že sme mu dali iba na jedno lightské kombo. Mali sme na ne vision, takže skočíme tam, prečo nie. Na Jonu vtiahneme, netrafili sme ju kvečkom, ale to úplne nevadí, lebo máme slovy. A pravdepodobne ju chytíme. Teraz, tak. A už len počkáme, kým nám príde cooldown na kvečko alebo ultu, to je jedno. To už sú proste free killy, máme 9-0, máme 150 miliónov. A takto to pokračuje. Mohli by sme, keď sme takto nafíjení, zobrať aj Magus. Lebo sme proste feednutí na to. Ale neodporúčam vám to na LE, lebo rýchlo to môžete stratiť, pokiaľ ešte sa tak neviete ovládať hre, alebo neviete kedy ísť do toho fightu a kedy nie, tak proste neodporúčam to. Je to zbytočné. Možno vám to dá, čo ja viem, 15 stakov, ale stratiť následne a neoplatí sa to. Serus Niko. Hráme na nižšom L, pretože učím silverov a tak ďalej, že ako sa dostať z nižšieho L, vieš. Takže musím trošku tryhardiť na nižšom L, aby som ukázal proste tie chyby nepriateľov, ako sa dajú ľahko využiť. A tí, čo pozerajú od začiatku túto hru, tak vidia, že sú tie chyby veľké a dajú sa jednoducho využiť. Úplne jednoducho proste. Teraz už je to jedno, teraz už mám 9-0. Teraz proste Fizz do mňa aj tak bezhlavo skočí, aj mu jedno, že mám 9-0. Úplne proste to nerieši. Vidíte, ako sa dá jednoducho oklamať jeho mysel? Myslel si, že pôjdem doprava a ja som zvrtol, proste je to jednoduché. Musíte sa hrať s ich myslou, čo si oni myslia. Keď si myslia, pôjde doprava, tak proste zabočím ako na schvál, aby proste som ho oklamal. Keď sem napríklad dožnú nejaký skillshot alebo niečo. Je to jednoduché, ale musíte trošku začať rozmýšľať pri tej hre. Čím nižšie elo, tým to bude pre vás ľahšie sa stade dostať. Ale musíte sa naučiť základy, ktoré budete opakovať, až kým nedosiahnete vyššie elo. A čím vyššie elo, tým si to viac budete spätne potom uvedomať. Napríklad teraz ste bronze 3, o mesiac budete platinum 5 a potom zistíte, aké ja chyby som proste robil. Prídete na smartfight, ktorý bude v bronze a zistíte, aké to bolo jednoduché. A ostatní, čo sú bronze, sa ťa budú pýtať, ako si to spravil proste, aký tam stále nubov. A ty už proste v podvedomí budeš vedieť, že ako si to spravil a oni sa proste stále budú sťažovať na tým, ale ty vieš, že to není proste tým tímom, že si musíš uvedomiť pár aspektov a opakovať ich dookola a tak ďalej. Takže väčšinou je to vo vás. Čím nižšie elo, tak tým to bude pre vás ľahšie, ako vravím, tie začiatky. Pretože pozrite, ja mám 9-0 a oni to vôbec neriešia, oni sa kľudne do mňa pustia dvaja, traja, ale ja s tým nemám problém ich proste vyfajtiť. To je úplne no problém. Mám 9-0, mohli by prísť aj 4, čo už by bolo ťažšie, ale dá sa to. Musíte vedieť, aký máte damage za daného čempiona. Musíte vedieť, či dokážete ich vyfajtiť 3, 4, aj 5. Sú aj také prípady, že dokážete aj solo 5. Musíte mať na to vhodnú situáciu, musíte mať pripravené summoner spely a tak ďalej. Musíte proste vedieť, čo vás čempion dokáže s takýmto score a s takýmto buildom. Preto je to všetko o učení sa. Není nič na prvú hru, musíte sa to proste naučiť. Pozriem, koľko nás je v čete. Už nás je trošku viac, parádička, takže učíme sa dneska pre tých, čo sú noví, alebo ešte tu neboli. Sme na Silver Ele a učíme sa, ako sa dostať z neho, alebo učím vás, ako sa dostať z neho. Takže bronze problém nerozmýšľajú presne tak, pri tejto hre treba rozmýšľať. Nie je to hra, že len ideš a proste bojuješ. Niektorí to tak hrajú a potom to tak aj vyzerá, vieš. Proste treba pri tom rozmýšľať. Draven je free kill, nemôžeme aj po ňom flashnúť. Ale pozrite, on to mňa fajtí, on vôbec nerieši, že mám 13-0 a 180 miliónov v 19. minúte. On ma proste vidí, že ja mám 600 HP alebo 500, tak proste sa do mňa bezhlavo pustí.
Flashino 81 kamodík za follow. A máme to tu zase. Vidia, že mám 700 HP, tak proste sa idú do mňa pustiť. A vôbec to neriešia, že som hrozne pinutý a môžem si s nimi robiť čo chcem. Stačí pár spelov dožnúť a tak ďalej. A je to úplne OK. Máme zóniu. Počkáme si, ďalej máme shield, ktorý by nás mohol možno savenúť. Možno skapeme, ale to nevadí proste. Tu není o to, aby ste mali každú hru proste 15-0 alebo koľko. Tu ide o tú výhru. Takže není problém. Zomrali sme, pretože sme overextendovali približne z 500 HP, ale je to OK. Máme ďalšie goldy, kupujeme Rabadon, pretože sme finutí. Máme nejaké staty. Máme Magic Resist, máme Armor. Máme Zóniu, čiže sa môžeme savenúť v nejakej situácii. Momentálne potrebujeme čo najväčší damage. Takže berieme proste jednoduchú odpoveď, čo je Rabadon. Keď máme naň, počkáme si, predáme Dorany, ktoré sú tam už zbytočné. A kúpime proste silnejšie itemy. Na čo by to bolo dobre boostiť? Ak by ťa vybustil na čo ja viem Platinum, by si tam prišiel znova spalo dobre, presne tak. Proste keď nemáš na to skúsenosti, vybusti, začal by si hrať. Nie je to tak, že prídem do dia a začnem tam hrať, tak sa proste na ten dia level niekedy dostanem alebo sa naučím. Ty musíš proste začať od začiatku. Nikto neprišiel, proste neprišiel nejaký kulturista a neprišiel a nezačal dvíhať 100 kg účinku, keď prišiel do posilky prvý raz. Proste prišiel a začal dvíhať 5 kg, 10 kg účinku, proste začal od základov. Nie je to proste vždy tak, že začneš od niekade. Väčšinou začneš od začiatku. A tak je to všade aj v tomto. Proste neprídeš a nezačneš od konca. Začneš pekne od začiatku. Tam, kde si, tak stade začneš. A je to úplne jedno, kde to je. Keď to je bronze 5, tak je to bronze 5. Nemáš sa čo hanbiť, je to tvoja divízia. Keď s tým ideš niečo robiť, tak s tým budeš niečo robiť. Keď tam budeš ešte ďalších pol roka, je to tvoj problém. Rozumieš? Vypusti aj mňa. Dám ti a zase nie, boost nie. Musíš sa sám naučiť. Pokiaľ si uvedomíš tieto veci a budeš trénovať, tak to dáš. Každý, koho som poznal, koho som trošku vysvetlil, tak to dal. Ale po nejakom čase. Niekomu to trvá 2 týždne, niekomu to trvá 2 mesiace, niekomu to trvá pol roka. Niekomu to trvá rok. Je jedno, aký to je čas proste. Ale tie výsledky prídu. Pozrite, skočili všetci do nás, dali sme si zóniu, ako vrajím, tým nám prišiel proste pomôcť. I keď je ich moc veľa, my sme iba traja, takže pravdepodobne znova skapeme a toto sa momentálne volá troll, čo robíme. Že fajtíme 5v3. Tomu sa musíte vyverovať aj na nižšom ile, aj na vyššom. Je to všade. Je to proste taká hra, že nemáte vardnuté napríklad a skočili sme tam, lebo tam boli dvaja a zrazu tam boli všetci 5. Ospravedlníme sa, nemáme prečo hejtovať, že WTF noobs, že nemajú žiadny damage a ja som jediný pinutý. Bola to moja chyba, skočil som tam medzi nich, nečakal som, že tam hneď pribehnú všetci 5. Pretože sa portol Shen a boli tam proste hneď 5 a traje nevyfajtíme, lebo dostanem stun, exhaust, všetko. Aj keď mám 13-1 som mal, tak proste nevyfajtím solo 5, keď schytám všetky spely, všetko. Takže tak. Tak čo, máte niekto PV, nie je naspäť do Silver, spadol sa kvôli feedrom, vidíš? Máme to tu proste, klasika, vyhováranie sa nad tým, nie je to kvôli feedrom. Sú hry, kde chytáš slabý tým, ale tie hry je ich málo. Nikto nemá také nešťastie, že by chytil proste každú hru takých. Aj keď máš to nešťastie, tak je to možno len nejaké obdobie, že 2-3 dní chytáš po sebe taký slabší tým. A potom prídu proste dni, kedy budeš chytať dobrý tým, aj keď ty zle zahráš. A priznaj si to, je to tak, proste sú dni, kde máš skore 0-5 a vyhráš, proste že ten tým chytíš dobrý, ale tie hry už nespomenieš. Vždy spomenieš len tie zlé hry, proste nikdy sa nepozrieš na to, že niekedy som vyhral, keď som mal aj zlé skore. Vieš, proste to nikomu neukážeš. Nepovieš kamarátovi, že pozri, mal som 0-5 a vyhral som. Povieš mu, pozri, mal som 5-0 a prehral som. Vieš, ide o to, že povieš len to, čo si prehral. Uvedom si trošku v hlave, že koľkokrát si vyhral, keď si mal aj zlé skore. Že fakt ten tým niekedy bol aj dobrý. A je to tak, je to 50/50. Nie sú len zlé týmy, sú aj dobré. Ja ten chat budem čítať postupne, pretože mám toho veľa na hlave a píšete do chatu dosť, takže ja si to pomaly budem scrollovať. To, čo si napísal bronze, prvom som bronze, ideš fight? Nie, kamo, nemyslím to tak, proste je to všeobecne, vieš. Nehrávame rankedy, to nevadí, kamo, že si bronzák a nehrávaš rankedy, to je normálna vec proste, ani ja som nehrával rankedy a bol som 3 sezóny silver a teraz som kde. Ide o to, kedy začneš a je úplne jedno kedy, máme momentálne strašne veľa CC, takže je ich tu veľa a neviem, či by sme takéto fighty mali bojovať, pretože nemáme tu stále Caitlinu. Ale aspoň pošla Turetku, tak spravila niečo. Keď už nič, tak aspoň nám dala nejaké tie global goldy. Musíme sa lepšie grupnúť a musím stať lepšie v teamfighte, pretože Skarner vždy po mne má ultne. Takže už sa začne flamiť.
Musíte udržiavať morálku týmu, udržiavajte vždy morálku proste. Nenehajte ich rozhadať sa, je to najhoršie, čo môžete spraviť. Ešte teraz, keby ja napíšem do toho, že no pravda a Bram už proste by bol v tom, že ho hejtujeme. Proste musíte ich trošku upokojovať. Musíte ich upokojovať, musíte ich udržať proste morálke. Musíte im vraviť, že vyhráte, aj keď viete možno, že prehráte. Proste udržiť tú morálku až do poslednej sekundy tej hry, aby sa nehejtovali, aby sa neflamovali, lebo väčšinou to skončí, že ide niekto AFK alebo trolliť proste. Že ty ma hejtíš, tak tu idem ti troll proste a to nepotrebujete v tej hre. Potrebujete tú hru vyhrať, potrebujete zminimalizovať váš lose rate, takže potrebujete vyhrať každú jednu hru. A to vyhráte tým, že aj zvýšite morálku v týme. Takže v čete nepísať extra somariny, písať len keď treba a udržiavať. Keď sa začnú, vidíte, že trošku začnú niečo písať, treba napísať, že pohode, vyhráme, není problém, dali sme jeden zlý fight, ale OK, ideme ďalej. Ale ty máš dobre slabý ťaž, to sám, to je normálna vec, to je jedno. To je proste, to je úplne jedno teraz. Mám tým, sme 5, nie sme 4. Keby sme 4, bolo by to ťažšie, sme 5. Jedno, akí sú slabí, sme stále 5. To je čo potrebujeme. Potrebujeme sa len grupnúť, pretože Caitlyn split pushuje. A potrebujeme sa grupnúť a potrebujeme stať vzadu. Pretože ak mňa Skarner chytí a dajú mi proste všetky spely, tak môže mať akékoľvek skóre a neprežijem to ani so Zoniou. Majú proste taký odchytávací tým. Skarner veľa CC, Leona veľa CC, Fizz má nejaký CC Taunt, proste oni keď všetko na mňa hodia, tak ja nemám šancu prežiť. Takže ja sa musím zdržať. Je to moja vina, ak prehráme túto hru, pretože som nafidený. A ak ju prehráme, tak aj keď som mal 13-3, je to moja vina, pretože som tú hru nepoťahal. A nemôžem sa vyhovoriť nad tým, pretože robili čo mohli. Netrolili na schvál, nefidili, proste snažili sa. A je to jedno, že mali zlé skóre. Proste sú na svojom ele, nezahrajú to lepšie. Hrajú ako môžu. Nemôžete sa na nich proste vyhovárať. Keď chcete ísť vyššie, vy musíte byť ten lepší. Nie váš tým. Rozumiete? Vy sa musíte zlepšiť. Nie váš tým. OK? Takže keď chcete sa dostať vyššie, vy musíte byť lepší ako toto elo. To, že oni sú takíto, tak sú takíto. Preto sú tam, kde sú. A nie vyššie. Rozumiete? Keď budete vyššie, tak tam budú sa iní hráči, ktorí sú silnejší. Vždy sa proste musíte prispôsobiť týmu a keď chcete ísť vyššie, musíte vyhrať na tú vyššiu ligu, nie váš tým a hrať každú hru, že môj tým ma poťahal. Vy musíte poťahať ten tým. Sú dní, keď máte zlý tým a nepoťaháte to, ale nie je to proste každý. Je to pár hier. Takže musíte si proste uvedomiť v hlave. Je to všetko len o tom uvedomení, že je proste ako vyhrať proste. A spísať si body, keď si to proste nepamätáš, spísať si body a držať sa podľa nich, alebo si to proste zapamätať, zase to aj zapamätať. A keď budete dlhšie hrávať, tak proste to vám to príde také už samozrejme také samé proste, vám to tak akoby docvakne. Ako aj mne to docvaklo možno pred 3 rokmi, proste keď som to zistil, tak proste samé som to potom vedel. Toto čo vyprávam tak je z mojej hlavy, nemám to odnikade prečítané, proste je to moje skúsenosti z hry. Nemám to proste na Wikipedii naštudované, nie je to ako v škole sa naučíte to, proste to sa musíte naučiť. To je tá vec, ktorá sa dá naučiť iba hraním, ničím iným. Oni všetci po nás budú skákať, takže my si musíme dávať, kde stojíme v teamfighte. Môžeme deletenúť ich AD-carry, čo sa nám skoro podarilo. A zase skáču po nás. Takže musíme sa vyvárať proste. Zase sú tu všetci, ja som trošku out of teamfight, takže je to moja chyba, že som skončil tu. I keď ten Skarner po mne flashol a zautil ma, ale aj tak. My sa musíme proste držať pri týme a nesmieme proste fightiť sami s ním, takže zase si môžeme za našu smrť sami. Ale náš tým ich mohol kľudne teraz zabiť, sú traja na myslím na 3. A Caitlyn je v dobrej pozícii, proste odzadu, oni musíte fokusovať teamfighty. Ak chcete vyhrať teamfight, musíte mať dobrý fokus. Oni tam prišli teraz 4 a preto prehrali to, takže keby boli traja, tak by to dajú, keby tam nedobehne ten Skarner, si myslím. Ďalej, no pain, no gain. A to sa nedá, vieš, chodíme hrať duo s kamoškom, my to ťaháme, ostatní feedia, so GG. Pokračuj, proste, keď to ťaháš, tak to ťaháš nedostatočne. Keď to budeš ťahať dostatočne, zistíš, že sa dostaneš vyššie. Není to jedna hra, že poťahal som jednu hru a teraz som majster sveta a dajte mi 3 divízie hore. Tých hier je veľa, tých hier je nespočetne veľa. Není to proste jedna hra, je ich proste hrozne veľa. Je to možno 30-40 hier, kým sa dostaneš do nejakej divízii. Vyhratých, nie po sebe, ale proste je poťahaný, vieš. Ešte to lusnete, môžeme to kľudne prehrať, nie je problém. Pretože majú dobrý tým, majú proste CC-log, majú Skarnera, majú Juggernauta, ktorý je momentálne OP. Majú dosť veľa CC a Diana je proste také carryčko, ktoré one-shotne. Musíte si uvedomiť aj akého máte čempiona. Nemôžete očakávať od Diany, že vám one-shotne celý tým. Pretože to čempion, ktorý dáva damage do jedného. Proste od nej sa čaká, že vám deletne AD carry a potom proste počká si na cooldowny. Keby mám Xerata, tak stojím vzadu a poukujem celý teamfight proste. Musíte si uvedomiť aj za čo hráte, podľa toho vyberať pick a tak ďalej. Prispôsobovať pick, nie že ja som only Master G, tak ho budem hrať. Sú aj takí, ale to je potom iné. To proste sa potom naučíte hrať za toho čempiona proti všetkým možným
proste champom a tak ďalej, situácia. Ale to je zase ťažšie sa namasterovať. Momentálne je tu trop, pretože zase by sme fightili 4v5. Kde sme ako pila, lebo nemám to ako povedať, vieš, keď chcem za 30 minút povedať proste v tej hre, čo sa deje a tak ďalej, tak musím vyprávať ako Eminem, inak to nejde, sorry. Kľudne sa pýtajte, ja to budem pomaly čítať. To je tam jeden sú a traja debili idú za enemy, to vraví každý, vieš, pozri si proste elo, to vraví každý v tomto ele, že proste ja som ten dobrý. Môžeš byť lepší než ostatní, ale nie si natoľko dobrý, aby sa dostal vyššie, vieš. To, že si lepší ako oni, neznamená, že si proste lepší, že oni sú silver a ty si gold. Môžu byť silver 4 a ty môže byť silver 3. Je tam nejaké možno, je tam proste nejaký rozdiel. Napríklad momentálne u nich Skarner trovuje, pretože išiel hantiť sám killy a my sme si ho odchytili. Portuje sa tam Shen a skúsime sa tam doprať, lenže nemáme Elise, takže tu si skúsime niekoho odchytiť alebo niekde. Tu bol niekde Fizz. Môžeme skúsiť odchytiť takto Fizza. Máme free kill, toto je Diana, dámy a páni. Budem proste one-shotovať carryčka, ako je AD carry, AP carry a tak ďalej. To je proste naša úloha. A nehávame killy týmu. Nepotrebujeme ďalšie killy, lebo sami vidíte, že v tom teamfighte až nespravím tak veľa, že poťahám sám. Takže necháme proste killy aj našej Caitlyn a tak ďalej. Keby máme čempiona napríklad ako Fizza, Mastera, zoberieme všetky killy a viem, že to poťahám proste, lebo dostávam resety v teamfighte, alebo Kata, hej, tak kľudne ten kill ber, ak to vie s tým poťahať, ale pokiaľ máš champa, ktorý ako napríklad Diana, že one-shotí jedného, čo už one-shotujem bez problémov, tak už treba nehávať killy. Dobre spravila Elise. Pozrite, sú tam nejaké play, hráme silvery a momentálne sekredila, že sme vyhrali tento teamfight, pretože stala ich proste AD kričko a vyhrali sme ten teamfight. Dáme sa do zónie a asi skapem. Je to OK. Fizz proste nemá damage, lebo sme ho podvideli na linke, nespraví nič. Má nejaký item, ale nič proste nespraví, nemá farmu. Ja mám 260 minút, mám viac ako dvakrát jeho farmu. On má proste jeden item s bodkami a stáva druhý a ja už stávam proste štvrtý alebo koľky. Takže mám postavený, mám 4 itemy a stávam 5. item. A to je tá farma a tie začiatočné killy. Takže postavíme posledný asi Lich Bane a máme hotový skoro full build v 30. minúte. Presne mluvíš pravdu, pretože uvedomuješ si, presne tak, musíš si to uvedomiť, nesmieš byť proste ten zastanca, že to není pravda, hovoríš to marný, jaký tam proste feederov, musíš si to uvedomiť, aj keď je to ťažké, pravda niekedy bolí, to je tak vo všetkom proste, je to pravda a darmo, nemám ti prečo klamať, vieš, proste, je to tak ako to je a keď sa chceš zlepšiť, tak si to proste musíš uvedomiť tieto veci a zlepšovať ich. A zlepšuješ ich tým, že budeš hrať. Nie je to tak, že ja teraz ti budem hodinu vyprávať o tom, čo máš robiť a ty prídeš do solo queue a vyhráš 20 hier po sebe a povieš, wow, tak on je fakt dobrý, ja mu pošlem donate alebo niečo, vieš, proste, to bude trvať, to nebude tak, ja ti to proste iba môžem vysvetliť, ale ty to zlepšíš tým, že budeš hrať, nie jednu hru, proste 20, 30, 100, 200 hier. A proste počas tých hier si to uvedomíš, vieš. Keď to bude trvať viac hier, bude to trvať viac hier. Keď to bude trvať menej, tak to bude trvať menej. Je to proste na tebe. Ale trénovať to budeš musieť aj tak. Nič nepríde proste po jednej hre. Skúsime po ňom flashnúť alebo niečo. Asi to moc nevyšlo. Pretože mi... OK. Neviem či... toto asi neprežijem. Môžeme ešte skúsiť deletnúť oného Fizza, dali sme mu ignite, nemôže sa veľmi vrátiť do teamfightu. Škoda ten Draven, že to krytol. Pantheon by mohol niečo spraviť, ešte by mohol aj to Fizza zabiť, ale dostal stun. OK, to bol zase zlý teamfight pre mňa. Aj ma flameu, ja si to uvedomujem, je to moja chyba proste, že ma obklúčili traja a ja som nemal follow up, pretože oni nemohli. Nemôžem ich hejtiť, že OMG noob tým, že kde sú všetci, že neprišiel mi nikto pomôcť. Keby som nie zvyšiel Ela, bol by som na mojom Ele, pravdepodobne by som to spravil, keby som bol na tomto Ele. Začal by som proste písať týmu, že kde sú všetci, že som si tu odchytil proste oného. Vieš, ale je to moja chyba, ja som tam proste nemal byť na tom mieste. Ja som tam nemal čo robiť, keď oni ma obklúčili traja. Kým oni prišli, už bolo neskoro, ja som bol mŕtvý. Oni teraz budú písať, že som to proste trolol a prehráme hru. My ich musíme stále upokojiť, proste to máme. Spravili sme jednu chybičku, oni ich robia oveľa viac, není problém, vyhráme to. Musíte ich proste upokovať, nemôžem im teraz napísať, že sú všetci núbovia a prehráme to, hej? Proste musíme im napísať, že to vyhráme a len sme spravili jeden troll. Pozrite sa na minion napríklad a tak, proste odputajte ich pozornosť, hlavne ten chat. Keď začnú flamovať, skúste ich upokojiť, niekedy to nejde, ešte potom vy ste na vine. Pozrite, Elise nám vyzerala Barona, hráme na Silver Ele, sú tu hráči, ktorí hrajú a môže mať 4-10, ale vidíte sami, že niečo tá proste Eliska zahrala a spravila momentálne dobre, aj keď skápala. Takže môžete byť na akokoľvek ele. Sú tam hráči, ktorí to vedia hrať, len sa proste stane nevyhrajú, lebo si neuvedomujú nejaké veci.
A nemôžete proste na nich nadávať, že je feeder, že má 4-10, lebo zahral najlepšie ako mohol momentálne proste. Obetoval sa predtým, to by málo ktorý Silver spravila. Žiadny hate proste na Silverov, ale málo ktorý by to spravil. Väčšina je taký, že mám 10-3 za Skarnera, som najlepší, ale prehral som hru, idem hejtovať, že som chytil noob team. Nie je to tak. Nie je to tak, vieš. Ja hrozne veľa chytám, taký slabý tým kamarát z Diamondu ma nevedel potiahnuť zo Silverov do Goldu minulú sezónu. Keď hrám na jeho Diamond, už nemám problém, ide mi to lepšie, lebo mám dobrý vision a tým ťa followuje. To je niečo také, že ak si sa niekedy učil na team rankedoch, tak máš potom s týmto problém. Že si proste zvyknutý na ľudí, ktorí hrajú lepšie. Ale to je zase o ničom inom. Keď proste budeš hrať na svojom ele, tak si na to časom zvykneš. Neviem ako si hral, nepoznám ťa, ale pevne verím, že na Silver je to ľahšie ako na Diamonde. Ďalej. 16 ľudí. Nice. Máme momentálne dneska zaujímavú tému, takže dúfam, že príde dosť ľudí. Pretože pre veľa ľudí je to zaujímavé. Pozrite Skarnera, zase snaží sa fadiť sám, alebo proste nemajú tu kerička. Ja skúsim deletenúť Fiza. Musíte deletovať ich kerička. Skarner vždy ultuje každý teamfight mňa. Není problém, pozrite, ten teamfight sme už vyhrali teraz. Ešte ich damagera deletneme, čo je momentálne Skarner, ale ona už nespraví nič. Hej, deletli sme proste musíte ísť postupne. V teamfighte musíte mať fokus. Musíte deletnúť proste Fiza, Dravena alebo naopak, proste ktorý je prvý a potom damagerov proste. Nemôžete ísť len, že po Leone, po Shinovi a potom vás bijú kerička. Vyhrali sme teamfight a už sme mysleli, že túto to prehráte. Musíte ich proste upokojovať, pretože a keď prehráte, ich upokojujte. Možno niekedy viete podvedomí, že to prehráte, že to nemáte ako s týmto týmom otočiť. Ale aj tak ich upokojujte, lebo možno začnú hrať tí ľudia lepšie a nakoniec to aj vyhráte. Takže nikdy nepodceňujte hru. Otočil som veľmi veľa hier, otočil som aj také hry, čo by som nikdy v živote nepovedal, že to vyhrám. A bolo to iba kvôli tomu, že sme proste mali dobrú morálku v týme. Pozrite na to IKčko, hej, už som momentálne nafidený. Asi zomrem, pretože ma tamto pod turetkou, ale nevadí. Zabili sme jeho a máme full build. A mám toľko gólov, že by som ešte mohol kľudne predať bodky a za to postaviť nejaké Ludens Echo alebo niečo. Čo by možno bolo OP fakt, ale YOLO, fuck it, proste máme 19-6 a 320 miliónov. Sme proste v plnke, môžeme si robiť čo chceme. Kúpime podku a máme 900 AP za Dianu. Hoci komu dáme so squishy targetov ako je Draven, Fizz a tak ďalej, dáme proste Q, R a je mŕtvy ten dotyčný. Máme proste Power Spike, oni majú po 2 itemy, Fizz má 2 itemy, stavia tretí, ja mám full build. A taký full build, že ani bodku už nemám. Ty si pánko, to by si mal trénovať alebo psychicky pozbúvať SUB tým solom. Nie, kamo, nie zase, to je niečo iné, na to sú kauči. Ja sa snažím vyprávať z toho, čo ja viem, z toho, čo som si ja prešiel, vieš. Nie každý je rečník, možno na to, nie každý má na to náladu a tak ďalej, ale ja vyprávam z toho, čo som si ja prešiel, pretože ja som sa tiež nenarodil dia, alebo čo. Ja som tiež bol 3 sezóny, 3 roky, proste som hrával normálky iba, na ktorých som sa učil, aj v normálky vám pomôžu. Nie je to všetko o solo queue. Ja som hral proste 3 roky, iba normálky s kamarátmi, hej, a bol som Silver 5. Proste ja som bol Silver 5, hej, čo teraz proste nehrozí. Vidíte na to L, že to proste nehrozí, že to nemá tam byť, hej? OK. Takže bol som Silver 5, pretože som nehrával. Ale mal som zahratý okolo 3000 normálnych, pozrite ako sme to manšatli. Všetko proste, čo príde do cesty, budeme momentálne killovať na IKčku. Okrem týchto heavy tankov, ale to je normálna vec. Takže, bol som Silver 5, naučili ma normálky. Hral som proste 3500 normálnych za 3 alebo koľko, za 3 roky, sorry, nie za 3 hry. A proste aj tie ma naučili, nemusí to byť len solo queue. Môžu tu byť aj normálky. Momentálne musíme ísť za našim tímom, lebo už chcú bojovať. A nie sme tam, takže prídeme tu niekde odzadu a zase skúsime zabiť Dravena, alebo keď sem niekto pôjde. Je tu Leona. Skúsime ísť po Dravenovi, ale nemôžeme ísť dive, lebo nás zabijú. Skúsime ísť po Fizzovi alebo po niekom. Oni to backli, takže púštime turetku zatiaľ. Pozrite, náš tým to dáva aj solo, proste vedia čo majú robiť a tu sme na ničom ele. A sami ste videli, že v early game nehrali nejako bohové, 4-12, 4-9, hej? A ja mám 19 kg. Skore nie je nič, ide o to ako viete zahrať. Ja môžem mať skore 4-15 a môžem dať najväčší damage v týme. Skore je nič, skore je proste iba statistika, koľkých hráčov ste zabili. To neznamená v tejto hre nič. Dobre, znamená to niečo, hej, či máte viac killov, tým máte viac itemov a tak ďalej, ale je to proste nepodstatná vec, sú podstatnejšie veci. Keď ja budem mať 0-10 a budem mať 400 miliónov a ty budeš mať 10-0 a 0 miliónov, tak ja budem podstatne fitnejší ako ty. Ty budeš mať jeden item, ja budem mať full build, alebo 4 itemy, hej, a kto spraví viac? Samozrejme, že ja. Takže to si uvedomujte tieto veci. Že nie všetko je o tom, že mám 5-0. Je o to, že čo v tej hre spravíš. Keď si len prišiel a zobral si ten kill a nepomohol si týmu, to neznamená, že si dobrý, že máš o kill viac. To znamená, že proste si chrapuň, ktorý nepomohol týmu a iba im to zobral. Chápeš?
Takže ďalej, presne, počúvam, mám idea, dohodnem s tebou hodín do učovania. Najhoršie, že keď hrám na vyššom ele, tak si zvyknutý na to, že ľudia vedia farmiť čo robiť. Presne tak, kamo, to je to, čo si písal. Aj s team rankedov je to tak, že keď proste sa dostane s týmom, ktorým si zohráte ešte niekde vyššie, tak proste na tom low ele si nezvyknutý, ale zvykni si, že na low ele nie sú takí hráči, ktorí by farmili, ako napríklad ja, hej, že pozrite sa, ja mám väčšiu farmu ako pomaly ich celý tým. Draven má ešte takú slušnú farmu, ale ostatní majú proste 100 miliónov, 140, hej? Takže na to si zvyknite, že tu nie sú ľudia, ktorí budú o dušu farmiť. Proste im je to jedno, oni chcú killy, oni sú silní. Môžeme vyfajtiť aj tanka, nie je problém, máme proste full build, proste ho zbijeme. Prišiel tam na pomoc Draven, takže ja flashnem asi. A naspäť ho deletneme. Pretože máme proste ten damage, ale musíme aj trošku zahrať s tým damageom. Nemôžeme ísť len bezhlavo a robiť, čo chceme. Takže tak. Ďalej budem scrollovať pomaličky, že sorry, ak sa to nedostane hneď, ale tých správ je teraz veľa, plus sa snažím venovať tej hre, aby som nehovoril o párkach, čo som jedol na večeru. Takže je to trošku náročnejšie. A ešte tebe dáva na hlavu ten pant, to je jedno proste, musíš ich upokojovať, samozrejme. To je pohodička, kamo, to je normálna vec, že oni budú flamovať, pretože oni nevedia, kto ste. Oni nevedia, že ste z vyššieho ela. A väčšinou na tomto ele sú proste takí ľudia, že keď im aj napíšete, že ste vyššieho ela, tak sa vám vysmejú za to. Proste sa vám za to vysmejú, že haha, určite si vyššieho ela a popri tom zahrať na ono. A je to úplne jedno, a keď proste ukážeš im, že si takto zahral, tak potom sa ti ospravedlnia a proste povedia, že či si môžeš s nimi zahrať ďalšiu hru, ale tak sa to nerieši proste, vieš, tak sa to nerieši. A povedal by som, že normálny tým dostanem 1 zo 6 rankedov. No. Pomerne môže byť, že máš nejaký loose streak, ale neverím tomu veľmi. Dostávaš to tak nejakú na polovicu, dostaneš 3 zo 6. Pokiaľ to vieš poťať, aj mal som už aj také prípady, že mi ľudia vraveli z nižšieho ela, že majú zakliatý účet, že proste tam nevedia vyhrať. A dali mi ten účet a ja som im tam vyhral 15 hier po sebe. Hej? A povedali mi, že ty si ho odklial a išli tam hrať a prehrávali ďalej, hej? Proste, takže výhovorky sú výhovorky, to je jedna vec, ale proste začať hrať, to je druhá vec. OK? Takže výhovorky sú normálne, každý má výhovorky, ja mám výhovorky aj na svojom ele, každý má výhovorky, musíme mať výhovorky, proste nemôžeme si priznať, že sme zlí. Hej? Musíme sa niečo vyhovoriť, takže je to normálne, ja to chápem. Ale musíte si začať trošku uvedomovať, že nie je to len o tom, že môj tým je zlý. Teraz nejdem čítať chat, lebo tu je Shen, neviem čo skúša. A máme tu nejaký engage, takže to by sme mohli možno odchytiť niekoho, ale asi skôr nie. Dobre, takže ďalej. Keď som išiel solo v bronze aj v silver, tak som vždy lúsol. Plné history trojil som šťastný človek, ale tak what else. Dá sa to, ver mi. Proste snaž sa, uvedomuj si veci, neflamuj. Niekedy aj ty si spôsobíš tú prehru, že aj vyhrávate a začneš proste flamiť, že nie sú extra dobrí a oni ti to potom naskal strolli alebo idú AFK. Musíš udržávať, už aj my sme tu mali v týme proste, ktorí chceli troliť, ale proste sme tú morálku nejako udržali, hej? A boli v pohode. Proste im ukážete, že to môžete vyhrať. Aspoň v tom čete. To, čo túto hru hovoríš, by trebalo natočiť dať na YouTube. OK, dám to kľudne na YouTube, postieme to do skupiny, že ako sa vyrábať z tohto ela. Niekto si to možno celé pozrie. Kľudne to môžem z toho vystrihnúť. Všetko je o praxi, presne tak, kamo. Vo všetkom je to tak. Ako vravím, nepríde proste profesionálny plavec a prvý raz skočil do vody a vedel hneď proste plávať. Musel sa naučiť tak, ako plávať od začiatku, tak všetko. Skočíme do teamfightu, dáme si zónu, dali mi nejaký damage a proste náš tým to tam vyklíruje. Neviem ani koho fokusujem, lebo sme v takom teamfighte, že je ich milión, ale naša Caitlyn stále stojí vzadu a môže byť carryčka. Má dobrý fokus, fokusuje carryčka. Pozrite, Shen má full HP, vôbec po ňom nešla. Sme na silver ele a naše AD carryčko vie koho fokusovať, pozrite sa na to. Ona vie, čo má robiť. Ona nejde po Shenovi, ktorý má Tormail. Ona vie, čo má robiť, teraz už hej, lebo ostal posledný. Ale proste vie, že ho nemôže bojovať, lebo sa zabije sama. Sme na silver ele a tí ľudia vedia, čo majú robiť. A to nedávam takú hru, že som vybral náhodne z 20. To som prišiel na tento účet a hrám prvú hru, ktorú mi našlo. Hej, to není vybratá hra, že mám dobrý tým proste. OK, pozrite, máme 44-43, není to nič o kilo, vyhrávame. I keď to možno tak nevyzerá, že tie teamfighty sú také kaďaké, ale proste vyhrávame to. Takisto hrajem LoLko snáď už 5 rokov, ešte minulý rok som bol v Silveri, asi rankedy som nehral a už v poslednej dobe sezóny som začal. Začni a dostaneš sa ďaleko. Ja som tiež tak, 3 roky som proste nehral iba normálky, potom som začal. Možno rok som sa dostával hore, ale potom roku som získal neskutočne veľa skúseností, ktoré momentálne viem vám takýmto štýlom predať. Viem vám to proste takto povedať.
ale nemáme čo kúpiť. Máme proste build, ktorému sa nedá nič vytknúť. Možno by sme ešte Abyssal, ale všetko je OK, proste toto si môžeme nijať iba dokupovať podky. Freedy 244, díkam za follow, dajte srdiečka do chatu pre Dipka, privítajte ho. Keď mám Jarvan 4, tak kde mám byť? A som jungle. Môže byť jungle, môže byť top. Toto je hra o mide, proste tu som väčšinou vravel o hre všeobecne a o midlinke. Ďalšiu hru pôjdeme jungle a vysvetlíme si, ako hrať za junglera, ako proste hrať pozíciu v týme. Nie je to len také, že si farmíte a prídete na gank. Je tam viacero aspektov, ktoré takisto ako na mide musíte dodržať. OK, môžeme flashnúť skúsiť a deletenúť Dravena, ale majú tu na mne vision kvôli minionov, takže si musíme na to dávať pozor. A Skarner zase pôjde po nás a určite nás ultne. Ale je tu sám, takže má dosť veľký damage, OK. Neviem, či si môžem fátiť, asi nie. OK, zabil nás, Skarner je dosť silný, no. Je to Juggernaut momentálne, takže ja som s tým ani nemal 1v1 fight a toto bolo zle, pretože tam nebola Elise. Toto bol celkom troll, ktorý sa stáva aj na vyššom ele a kvôli tomu sa dosť veľa hier prehráva. Nejako takto, proste, že si nás odchytia po jednom. Teraz ak zabijú Elise, tak to možno ukončia, aby prehráme túto hru. Keď to bola hodne dobrá hra. Ale bolo to proste, že po jednom sme si nás odchytili. Neboli sme zase grupnutí. Neviem, či nás ukončia. Máme ešte nejaké turetky, spavneme sa za 30 sekúnd, možno ich odchytíme niekde tu a možno to acneme a ukončíme my. Zase budú trošku hejtiť, lebo sme skapali a myslím si, že prehráme. Ale neprehráme to, ešte sa stihneme podľa mňa spawnúť, lebo za 18 sekúnd je toto. Len sme zbytočne takto fightili a Skarnera nemôže mi solo zabiť, pretože je to Juggernaut, ktorý je feednutý. Hej, priznajme si, 18, 5, 21 je hodne feednutý. Ja proste musím ísť za Dravenom alebo za Fizzom. Keď máš 17 tribere všetkých drakov, ale tvoj tým je retardovaný a má 3 o 9 je horšie. Skoro nie je nič, kámo, skoro nie je nič. Ako som aj vravel, to defneme. A musíš si uvedomiť tvoju pozíciu v týme, čo máš robiť. Nie je to len tak, že o tom skore. Ale trošku chápem aj teba, hej, že niekedy sa nedá. Ja som tiež hral na Silveri a niekedy som prehral 3-4 hry po sebe a to som sa fakt snažil. Pretože niekedy to fakt nešlo, proste bolo mi zle z toho. Nemal som šťastie, proste, že som chytil na nič tým. Boli proste také hry, ale nie sú také hry stále. Je proste taký deň unlucky alebo niečo podobné. Sú také dni. Môžete mať aj 3 dní po sebe a proste poviete, tento mi povie toto, ale vôbec to nefunguje. Ale musíte skúšať proste. Táto hra není, že za 3 dní sa dostanete niekam. Táto hra sa dostávate proste celú dobu hrania niekam. A to môže byť 3 roky, 5 rokov, môže to byť 2 roky. Je jedno, koľko to hráte, ale je to celá doba. Teraz to vysvetlím, ako keby to bol život alebo niečo. Nie je to len hra samozrejme, ale pokiaľ sa chcete dostať niekde vyššie, tak musíte to trošku inak začať chápať ako len hru. Jak Eminem, ťažko sa to vypráva, je toho veľa, vieš, všetko naraz. Čo mi proste príde na mysel, tak hovorím. Musíš nehávať killy aj svojmu týmu, presne tak proste. Mám 20 ku 8 a momentálne všetko, čo sa bude dať, budem nehávať. Ale nedá sa všetko, pretože prídem k Dravenovi a zabijem ho na jedno kombo, to sa proste nedá. Ja budem rád, že som ho zabil, vieš. Teraz by sme mohli ísť možno Barona, pretože oni išli na Drakea. Rýchlo by sme mohli rashnúť Barona a potom môžeme s nimi fightiť, kľudne si myslím. Máme dosť damage, proste si to neuvedomili, že môžeme ho zbursiť. A teraz máme Barona a môžeme skúsiť s nimi fightiť alebo niečo. Len treba pozor na Skarnera. Ja za Dianu nemôžem proste ísť zabiť tankov. Ja proste musím ísť a zabiť ich carryčka, ako napríklad Fizz, ktorý má stále 3 itemy a ja mám full build už 10 minút alebo koľko. Len nie vždy je to ľahšie, pretože vedia, že mám veľa killov a budú sa nás snažiť fokusovať, takže musíme si na to dávať pozor. Kľudne môžeme backnúť, lebo majú pushnutý inhibitor. Dobre, delitli sme ho zase na jeden spell a to isté musíme spraviť s Dravenom. Zase všetci switchli na mňa fokus a ja som v stúne asi 15 sekúnd, ale nespravíme z nič. Momentálne už sa nedostanem do teamfightu, takže asi sme to prehrali. Oni majú overall dobrý damage a CC, takže túto hru sme asi prehrali. Nevadí, bola to dobrá hra, naučili ste sa z nej dosť veľa, aspoň z vyprávania a aspoň vidíte momentálnu ukážku, že darmo má 21,9, 420 miliónov. Tam proste nešlo o to, že som mal noob team. Proste tam išlo o to, že sme to prehrali tímovo. Boli tam teamfighty, ktoré sme nemali robiť, ako napríklad bolo tu, kde si nás odchytili a dali inhibitor, hej? OK, proste. Teraz nás budú flamiť, to si proste nevšimáte na tomto ele. Je to normálna vec, že nás budú flamiť, lebo ste prehrali, hej? Sú len vyhrávať. Keby to nejako otočíme a vyhráme, tak ti dajú ešte aj honor, ešte ti aj pošlu gift. Proste je to normálne. Tam je proste, že buď vyhráš alebo prehráš. Keď prehráš, ťa zhejtujú, aj keď si dobrý hráč. Je to úplne jedno.
Oni ťa proste zdeptajú morálne. Ja momentálne nie som na toto elo, ja som momentálne niekde vyššie. A zdeptajú ma aj tak, nie zdeptajú, proste snažia sa ma zdeptať, hej, budú proste o mne písať, že som slabý, aj keď na toto elo nepatrím, aspoň na papieri, čo je napísané, možno patrím, ale nie je to tak. Mali sme dobrý damage proste, nechybalo nám nič, mali sme killy, mali sme farmu, mali sme damage, prehrali sme, kvôli čomu? Solo queue nie je len o tom, že vyhrať ako killov a tak ďalej, je to aj o týme. Proste mali lepší tým, overall. Mali strong tanka, mali proste Shena, ktorý išiel full tank, vydržal fakt veľa, nemal ani jediný damage item, išiel full tank. Zatiaľ čo my sme mali Pantheona, ktorý mal 2 damage itemy a 1 Warmog. Nemal žiadne resisty a v teamfighte neprežil absolútne nič. Ďalší aspekt, mali sme Elise, ktorá mala síce nejaké tanky itemy, ale nie je to nič most, ok? Mali full tank Shena, mali Skarnera, ktorý mal damage aj tanky, proste mali overall dobrý team, s ktorým to v lete vyhrali. My, keby chceme túto hru vyhrať, tak sme ju mali ukončiť možno pred 20 minútami. Len nesústredím sa na tú hru tak, ako keby som proste ja neviem, sám, vieš, že by som bol ticho, aj by som hral. Takto sa to proste ťažšie, keď ja vysvetľuješ. Ale ideme na ďalšiu hru. Je nič, že sme prehrali jednu hru. Ideme ďalšiu a tu vyhráme. Takto to bolo na mojom prome. Posledne je to normálna vec. Proste ty si musíš uvedomiť, že oni majú lepší late game team. Ty to nemôžeš ťahať 50 minút, lebo to nevyhráš. My sme to mali ukončiť najneskôr v 35. minúte a vyhrali by sme to. Nebol by tam proste žiadny problém. Len oni mali lepší late game team, kvôli tomu to vyhrali. Pokračujeme ďalej. Proste Skarner late game, mňa si odchytili, ja som bol permanentne v CC, ja som sa v teamfighte nedostal, pretože na mne stala Leona, Shen, Skarner. Traja tankovia, ktorí som nemal šancu deletnúť. Máme first pick, takže ideme banovať. Baníme proste klasika Juggernautov. Banujte podľa mety, kľudne si pozrite Reddit stránku, pretože tam býva, čo je meta. Proste, čo sa banuje momentálne a momentálne sa banujú Juggernauti. Morde, Skarner, Garen a tak ďalej. Darius. No hate mate, nemá zmysel nehávať zo začiatku killy, lebo oni nevedia, že to nie je zo začiatku. Ale keď už máš napríklad full build a oni majú 1-2 itemy, tak im tie killy nehaj. Tebe to je zbytočné, keď už máš full build, alebo aj farma. Máš proste veľa minionov, veľa killov a tak ďalej. Prídeš roam na bot, kde máš 0-1 Caitlynnu so sebou a ty máš 6-0. Radšej ten kill nehaj, ako keby si mal mať 7-0, pretože sa to viac ide ako tebe, vieš. A keď si možno myslíš, dám rýchlo full build a budem najlepší, ale vidíš, mal som full build 30. minúte a je nič z toho, pretože oni mali proste tým, ktorý mali rozložený dobre. A možno keby náš tým má skôr tie killy, tak by sme to možno aj skôr ukončili, vieš. No tak čo s tým Jarvanom? Ako myslíš s Jarvanom? Ak z linku jungle, alebo proste top, možno aj mid, ale to je v krajnom prípade. Momentálne je jungle, lebo som povedal, že poviem vám z jungle, ako to nejako vyzerá, alebo a čo si treba uvedomiť jungly. Takže ďalej čítame chat. Za 5 minút som tutaj, sa postarajú, chvíľku, není problém. Ahoj. 17 ľudí, čauko. Máme 20, paradička. Kľudne zdieľajte, nech sem príde 500 ľudí. Máme tu zaujímavú tému, pretože sa dostávame z nižšieho ela, takže určite pre viacerých je to zaujímavé. Počúvaj, čo povieš na Kazakhstan jungle, je to OP pick, ale ťažší na hraniu začiatku. 19 ľudí, pekne. 414 ms bez botiek, lol. Hej Kora, koľko hrávam lolko? Neviem, dlho. Ty si jedol párky na večeru, hej. To ešte spredtým, to je chat 30 rokov starý. Proud Bronze 5. Ďalej, takže ideme do jungle. Zoberieme niečo z klasiky. Srdiečka do chatu, díky kalani. To ešte spredtým, čo boli nejaké followy, takže zoberieme možno Šaka alebo niekoho. Pretože Šako, ako som vravel, ktorí ste sa pýtali, má dobrý impact na hru. Proste za ňou si musíte uvedomiť veľa, nepravím, že túto hru vyhráme, môžeme ju znova prehrať, hej, ale aspoň sa proste naučíte tie veci, ktoré treba opakovať. Nie každá hra je vyhrateľná ani na tomto ele. Možno keď máte nejakého maina, ktorého dokážete ovládať, napríklad ako boli Smurfy, boli streamy, kde hrali LCS hráči, napríklad ako určite poznáte Bjergsna. A hral napríklad na Veste, mal Smurf účet a vyhral 40 hier po sebe alebo koľko. To je niečo iné, to je proste iná liga, alebo 30 hier po sebe, to je iná liga. Hral čempa alebo sériu čempov, ktorých dokonale ovláda proste, ktorých má nahratých nespočetne veľa hier. Ja som zobral minulú hru Dianu, ktorú hrávam zriedka, proste nie je to čemp, ktorého extra viem ovládať. Bol to čemp proste, ktorý ma len napadol, že by bol v danej situácii celkom v pohode, tak som ho zobral. Nebol zahratý nejako extra zle, ja len vravím, že proste je to niečo iné, ako keby teraz po sebe zoberiem čo ja viem 20 hier maina. Určite ten win rate by bol väčší. Odkiaľ zobral ten damage? Skarner, ak myslíš Skarnera, čo predtým mal veľký damage, tak je to Juggernaut, je to normálne, je proste buffnutý, je to Skarner. Zoberie tanka a má nejaký damage, lebo má iba 3 nitko.
Teraz mám teamfight, Draven Feed je na midi a enemy majú 3 na tope, akože bronze, to je normálne, keď máš troll proste hru, tak musíš to prežiť aj z ďalšiu hru, vôbec to proste nemôže riešiť. Takých hier, keby si vedel, koľko ja tých hier, keby teraz spočítam, predstav si, jedna hra je 1 kilo. A ja teraz keby spočítam všetky hry, ktoré som mal trollov, afkerov za celú dobu hrania, tak by na... Máme follow. Better Nerf Dayfig, najlepšie meno, ak som kedy videl, takže dík za follow, dajte srdečka do čitu pre typka. Takže predstav si, že jeden troll hra je 1 kilo, alebo 1 gram. A keby ti mám spustiť tú váhu na hlavu, tak by som ťa zabil ešte aj, že by ťa zarilo do zeme. Koľko hier som proste dostal do týmu trollov a afkerov. Je to normálna vec, musíš si proste na to zvyknúť, že v tejto hre nebudeš len mať normálny tým, alebo nebudeš mať tým, kde budete spolupracovať. Proste chytia sa dvaja ľudia, ktorí nemajú sa radi, alebo proste neprídu si proste na neviem ako to mám nazvať, neprídu si proste na seba, hej, proste sa nepáči jeden druhému, nejde im to v čete a tak ďalej, proste nechcú spolu hrať, nechcú spolu vyhrať a tak ďalej. Vidíme, že fakt ani Daimon nevie pod neho Silver, to sme videli jednu hru, kámo, to je nič. Ja môžem zobrať maina, dobre, ak chceš, môžem zobrať Rengara a uvidíme za čempa, ktorého ovládam dokonale, či to prehráme, OK? Zoberiem Rengara, pretože hral som Dianu, ktorú momentálne hrám ako vrejme zriedka. Proste, môžeme zobrať niekoho, koho som hrával dlhšiu dobu, koho ovládam dokonale. Zoberiem Rengara, je to čempión, ktorý dokáže poťať, uvidíme ako to dopadne, hej? Zoberieme na skvelá Rengara. Pretože ukázal som vám možno zlú, ako sa to vraví, ukážku, že sme prehrali. Zoberať junglu, typek. Neviem, či ma nechá, ale skúsime to. Takže, možno to nebola dobrá ukážka, že sme nakoniec vyhrali, alebo prehrali teda, sorry. Ale myslím, že hru sme vyhrávali, takže viete tie chyby aspoň na linke za mid. Teraz skúsime tu za junglera a tak ďalej. Takže ďalej, rip promo, nevadí, dáme ďalšie, ja som aj nevedel, že na tomto je promo. Jungle už prosím, ideme hrať jungle. Ja nenávidím hry, ktoré sa zbytočne zdržujú, proste 30 minút zbytočne push, ale to sa zbytočne nezdržujú. To sú hry proste, ktoré nevieš ukončiť, pretože oni ich predlžujú. Oni majú late game team a oni sa to snažia proste predlžovať. Keď oni vedia, čo robia, tak oni tú hru budú predlžovať aj 60 minút. Len aby proste všetci mali full buildy a potom to vyhrajú naisto, lebo majú lepší team v late game. Ako vravím, v LoLku není to len, že choď do hry, daj si 30 kg, vyhráš. Tam je to oveľa aspektov, aký máte team, aký máte proste teamfight, aký máte late game, aký máte early game. Ak máte proste early game team, tak to vyhrajte do 30 minúty, inak to nedáte. Oni majú momentálne, keby zobral tú Lysina, tak by mali taký viac menej mid game, hej? A ak by sme potiahli do late, tak máme väčšiu šancu na výhru. Mal som hru, kde napísal Yasuo, ktorý nám robil carry týmu, že potrebuje 600 na full build, tak namiesto teamfightu si išiel farmiť top. Tak ste proste mali počúvnuť ho, backnúť a proste ste mali počkať. Kúpil by si item a išli by ste proste teamfight. The Real Denice, dík kamo za follow, vítaj u nás v našom klube. Dajte srdiečko do čitu pre typka, privítajte ho vo veľkom. Hráme momentálne na nižšom ele a vysvetľujem proste, ako sa dostať z toho ela. Takže kľudne počúvaj, je to dosť zaujímavá téma, ak si na nižšom ele. Ak nie, tak môžeš sa na to smiať, že ty už to vieš, alebo tak. Runy masterky, neboj sa, dávam si na to pozor. Ja som videl NA streamer, ktorý smurfal na euro z bielých silvery, platina. Podľa toho, ktorých aj to sa stane, proste vieš, že ja som napríklad mal to isté. Mal som hry, kde som hral na smurfe napríklad na silvery. Ďalší follow. Derende, dík za follow, kámo, privítajte aj jeho. Privítajte všetkých followerov, už viete ako. Takže odpoviem ti na toto, čo si napísal. Môže sa to stať, pretože ak on hrá na vyššom ele, napríklad ide hodiť pre teba skillshot, na tom vyššom ele ti to automaticky proste ten typek dodžne. Ale ty ako hráš na nižšom ele, tak ten typek to nedodžne a niekedy proste je ťažšie ho trafiť, pretože nevieš, či ten typek dodžne. Chápeš? Keby som hral na tom Master Tier napríklad teraz, tak viem, že mi to dodžne a skúsim to tak hodiť, že aj do toho dodžu ho trafím. Ale ja ak na tomto ele hodím ten skillshot do toho dodžu a on to nedodžne, tak to proste úplne failnem, vieš? Niekedy je proste, keď si zvyknutý na jedno elo, ťažšie ísť potom hrať do iného ela. Rozumieš? A preto možno prehrávali niektorí tí hráči, pretože boli zvyknutí na úplne iných hráčov, úplne iný playstyle. Ja som mal, keď som začal smurfovať alebo nižšie som hrával, mal som tiež taký problém, že proste som bol zvyknutý úplne na iných hráčov. Som bol zvyknutý na pasívnych hráčov do levely chain 4 a boli typci silver, ktorí level 1 už išiel som do duelovať, vieš. Ďalej.
Full AD team OP. Máme Full AD team? Môže byť, neviem. Takže to budeme musieť ukončiť, lebo v lete zase budú tanky, ale nemajú extra tanky team, majú taký squishy, takže by to nemal byť problém. Čo vravíš na Worlds? Nepozerám to, nemám čas, pretože streamujeme každý večer. Poraď mi, mám si kúpiť Rumble alebo Volibeara? Ťažký výber, pretože obaja champovia sú takí underrated, to znamená, že je menej hraný. Rumble je ešte celkom v pohode, ale Volibear sa menej hráva, ale bral by som asi Rumble, pretože dokáže vyhrať hodne teamfight na jeho ultimum. Ale obaja sú dobrí. Ale Rumble je, keď sa naučíš Rumble, tak je to free elo, pretože na linke to ťa dokáže spolkovať, vyhrať linku a v teamfighte dokáže spraviť hodne veľa, keď trafí dobre ultu. Prečítali sme všetky správy asi za 40 minút, dostali sme sa konečne k tomu, takže fajn. Pozriem, koľko nás je tu, je nás tu asi tak milión, takže čaute všetci. Hráme na Silver Ele a snažím sa vysvetľovať, ako vyhrať alebo ako sa dostať vyššie. Máme loading screen, takže si idem po vodu, lebo som vyschnutý ako sopel na rukáve, takže idem si po vodičku a pokračujeme. OK, som späť. Tak, support. James, ahoj. Ahoj, Wendy Lavender, neviem, slabý som, 23. Serus. Ahoj, medzi nami. Je nás tu dneska dosť, možno kvôli tomu, že aj sme si vybrali takú zaujímavú tému. Čo mňa baví, pretože o tej téme viem rozprávať celkom dosť, pretože som prešiel tým všetkým dosť zrateľne, takže proste viem si vybaviť, stále si viem pred sebou vybaviť hry, keď som bol Silver, proste vtedy bola sezóna 3 a frčala proste vtedy Rivenka, vieš, vtedy Rivenka bolo celkom a Lee Sin a Riven na tope, to boli proste champovie, ktorí sa často hrávali a pamätám si, že za tých som to poťahal aj, hrával som proste Rivenku na tope a Lee Sina. A stále mám proste pred očami tie hry, kde som bol Silver a hrával som na tope, bolo to 2 roky dozadu. A bol som proste Silver, dostal som sa stade sám. Nehral som nikdy duo queue, proste som sa dostal solo queue. Trvalo mi to možno 3 mesiace, pol roka, je jedno, proste dostal som sám. Chytal som trollov, mal som na to niekedy nervy. Poviem vám možno príhodu, pretože niektorí to počuli, ale niektorí to nepočuli. Bol som Silver 5, hej, bolo to 2 roky dozadu, OK. Bol som klasika Silver 5 a začal som hrať rankedy. Pretože som sa chcel dostať vyššie, klasika, hej. Takže prišiel som do Silver jednotky, čo som si myslel, že už som najväčší pánko a mohol by som ísť do LCS a tak proste ego boost, hej. Dostal som sa za pár týždňov do Silver jednotky. Lenže predtým Silver jednotka pred novými rokmi bolo niečo iné ako teraz. Vtedy ste dostávali približne plus 3 za viny. Bolo to niečo ako Dia 1 predtým proste. Silver 1 bol taký ako keby zlomový bod, kde ste nevedeli sa proste dostať vyššie, museli ste byť fakt lepší. Takže som tam ostal asi mesiac v Silver jednotke. Nakoniec som dostal lose streak day, kde som mal nervy a hral som a zo Silver 1 som padol zo Silver 5 asi za 3 dní. Hej? Niektorých Silver 1 a Silver 5 proste za 3 dní. Ako fakt extrém, niektorých by to odradilo, že by už to fakt nikdy nehrali. Mal som aj nervy, 2 týždne som asi nehral alebo koľko. Začal som zase brať, lebo ma to nejako prešlo tie nervy a tak ďalej. A dostal som naspäť do Silver 1 a potom už bol nejako koniec sezóny, dostal som sa do Gold 1, myslím to bolo vtedy na veste a tak ďalej. Potom vám to poviem celé, teraz sa ideme sústrediť na hru. Takže začíname vždy na bot side, pretože bot vám dokáže dať lepší pull ako toper. A toper si niekedy bere grompa alebo niečo také, takže proste vždy začínajte na bote, aj keď proste je tam redko alebo blúčko a čo nepotrebujete napríklad za Rengar v začiatku, vždy začínajte na bote, pretože vám botko lepšie pomôže, proste lepší pull vám dokáže dať. Tank vám to nejaký dokáže proste pullnúť, ako tanknúť a AD carryčko vám to dokáže lepšie zdimižovať, takže vždy začínajte na bote, je jedno čo, vždy začínajte na bote. Keď je to grom, keď je to proste golemov je jedno, začínajte na bote. Takže preto, lebo botko vám to lepšie pulne. Možno aj toper nejaký vám to dokáže dobre pulnúť, ale začína sa prosím na bote. To botko je už zvyknuté, že ide pulovať každú hru a toper väčšinou nie, takže je to také divné, keď idete na top. Pokračujeme redkom, v raidov nejdeme, pretože sú 4 a dávajú dosť veľa damageu. Ideme na wolfov, ktorí dajú trošku menej damageu. A potom ideme na blučka, uvidíme ako ďalej. Jungli si musíte, prečo tam ešte, on je 15 ľudí, fajn, do pár ich odišlo, ale nevadí.
Bolo tu myslím viac, takže do Silverka som zvyknutý na ADC s Igniteom alebo mid Ignite heal, takže je to dosť na pečko, no. To si zvykne na také veci. Ahoj, to si zdravil predtým, OK. Prečítame ďalej. Tady prvý raviny hra ešte som nikdy nevidel okrem botov. Malo kto hrá, no, to je tiež taký champion, ktorý sa nehráva moc. Ale keď ho vieš zahrať, tak je dobrý a fakt tanky. Klineme si blúčko. Kto je tvoj main? Mám ich viac, nie som taký, že one trick pony. Niekedy ma chytí champion, že ho hrám dlhšie, ale potom ma zase prestane baviť. Takže čo viem dobre zahrať je možno Shaco, Rengar, Nidalka, Fiora, Galio. Možno ešte zo pár, proste tých champov je rôzne linky. Proste LoLko Randlo a tých champov mám hodne obohratých a Master G ešte. Sú to proste champovia, ktorí vyhovujú moju playstylu, alebo ako to nazvať proste. Takže tí ma bavia a tých hrávam častejšie a viem ich lepšie zahrať. Na chvíľu začína party. Za to sa už išli chystať. To dúfam, kamo. Nech tu je milión ľudí dneska. Flashol som sa, neviem prečo. OK, asi prst mám krivý. Alebo mi narastol nechet kvôli tomu možno. Neviem. Tak máme po flashi, čo nám trošku nevyhodnilo. Linku. Alebo linku. Gankovanie. Fiora teraz flamey, že Pantheon má kvečko každú sekundu, lebo je to pravda, proste Pouk má na linke hodne silný. My ideme back, nemôžeme nič. A kúpime si asi toto, nemáme nejaký clear. A ideme naspäť do jungle, nemáme čo spraviť, maxujeme si kvečko, pohodička. To som chcel dopovedať, že za junglera musíte si dávať pozor aj na hru. Najlepšie, čo môžete spraviť, je dávať vašemu týmu proste pozíciu enemy junglera. Warwick si bude farmiť, takže to mám úplne na haku, proste nejdem pingovať nič, on bude asi farmiť do 6. Ale keby to je iný jungler, tak proste vidíte, že ide gank na mid, gankne mid a proste z midu ide na bot. Tak napíšete botku, že nech si to backnú, pretože je šanca, že ho gankne, hej. A proste treba dávať vašemu týmu proste pozíciu enemy junglera. Botku je pušnuté, môžeme ísť na gank, takže to vyskúšame. Rengar pre Českou ťažko gankuje, ale môžeme to vyskúšať. Ak pôjdu do nich, tak by sme to mohli dať. Pinguje mi miliónkrát, pretože je toto nižšie elo a proste je šanca, že neprídu, nezapoja sa do toho fightu. Ale myslím, že máme free kill. Nice. Zobral to Tarik, je to jedno proste. Kill je v týme. Nestiel som doskočiť, nemám bodky. Ešte by sme ju možno dali, ak by som stal terostky. Počkáme si na 6, potom tie ganky budú oveľa lepšie. Zatiaľ môžeme len tak farmiť a proste keď je niečo pušnuté, tak môžeme prísť pomôcť. Alebo counter gang, lenže je to Warwick, takže ten tiež bude si len farmiť. A môžeme skúsiť tu, lebo je trošku pušnutá a ide k nám. Ale Zeda si skápe, lebo si nedáva pozor. Aspoň sme odohnali, nech si to backne, lebo zomre. Nemá síce ona manu, ale proste je to zbytočné. Ja ju neganknem, lebo nemám 6 a keď ma uvidí tam, tak rovno si zdrhne. Ideme si farmiť do tej 6, proste to potrebujeme dať čo najrýchlejšie. Tá Rengara. Potom sa to už je easy gankovanie. Sice cooldown je veľký, ale väčšinou keď máte 5 ferocity a ultu, tak ten kill je istý na tej linke. Takže jungler není len rola, kde musíte si farmiť a gankovať. Je to rola, kde musíte mať vision, alebo proste kde musíte mať pozíciu na celej mape, proste musíte sa v tej hre orientovať, musíte sa v tej hre hýbať ako keby, ale nie hýbať čempiónom, aj to, ale hlavne očami proste, musíte sledovať minimapu celú hru. Vidíte Soraku, hneď musíte pozrieť, nemôžete ju len tak vyníhať a pingnete, že je tu, keď by prišla s junglerom proste. Musíte mať celú hru jedno oko proste na minimapke, potom trošku škúlite, ale to nevadí, to si vyknete na to. Takže jungler je hlavne rola očami. Pozeráte sa po minimape, kolujete Drakeov, objektívy, pušovanie a tak ďalej. A gankovanie to je potom zase vedľajšie, hej. Keď je niekto pušnutý, to už je klasika, to už sa niekoho naučíte ganknúť. Keby mám junglera, ktorý lepšie gankuje, tak by som vám to ukázal. Warwick je 5, ja som tiež, takže nie sme extra pozadu. Budem mať možno skôr 6, lebo pušuje mid. Ale dáme golemov a sme tiež 6, takže môžeme zase skočiť na bot. Pretože tam majú bodlinku, ktorá nemá ani jeden escape. Je to proste free kill bodlinka s Rengarom po 6. Jedine, že majú flash, ale predtým si to Eška vejsla. Tak dáme 6 a ideme hneď na bot. To proste bude free killing. Ale najprv dáme ešte 5 ferocity, by sme mali istý ten kill. Neviem, či to nám dá, asi nie, takže si pôjdeme ešte po redko. Ok, nedalo nám to. Dáme si redko a potom príjeme na bot. Oboznámte váš tým, že prídete na
bod. Proste im napíšem, že prídem na bod, aby vedeli, že som tam za chvíľočku. Dám si proste ferocitky, smajte si to, aby som dostal trošku HPčok. Dám si 6, dám si 5 ferocitiek a ideme na bod, proste, malo by to byť free. Ak tu nemajú vardu, tak je to free. Tu si to proste niekde zaultím a normálne takto pekne prídeme. Oni prídu do nich a je to free, pretože nemajú ani jeden escape. Nemusíte ani nejaké mechaniky, proste takto si pekne prídete odzadu. Dáte jej nejaké spely, poťukáte klávesicu, drbnete si ľavou klávesicu a máte killy, hej. Chýba mi jedna ferocitka. Fuck this. Nie, to už je overextend, ok. Vejna ešte skape. Tak heal. Tam proste nemá ísť, ADKričko nemá ísť čo po turetku kvôli dvom hitom. Ešte skape, ak príde Warwick, no jasné. Toto ani nevyfajtíme, pretože Soraka ho výli, proste on tam nemal vôbec byť. No Tarik, keby to začne tankovať. Z, že by ultol niečo? No. Toto je zlé, proste si odchytili takto dvoch. Máme tu Fioru. Aby sme mohli fajtiť. OK, flashol nám Ečko. Ale 4 sú proste, to pekníme. To je zbytočné. I keď dobrý bol pokus možno, ale Vejna tam vôbec predtým nemala liesť a dali by sme skill a boli sme OK. Zoberme toto, dá nám to zase nejakú ferocitku. A môžeme po prípade zase fajtiť. Tak a môžeme ísť proste do nich zase. Flashneme, aby sme neskapali, len sme im proste nahitovali a dali sme im nejaký slow. Ale nezabijeme ich asi, lebo sme traja proti 4. Tam nemáme ako veľmi čo, skúsime slownúť. Tam sme nemali asi liesť, keď sú tam 4. Aha. Pozrime ultu, ale už sa nevýlim, prosím nás, tak to po jednom killujú. Keby sme ju nejakou mohli vyfajtiť, lebo sú celkom low, ale odchytávajú si nás po jednom proste. Keby sme 4 pokope, tak by sme ich lepšie dali. Bolo to 5-5, či koľko je to 5-9, takže nás zabili. A mali sme ísť back, nevadí. To dobehneme, to je OK. Tam sme mali proste, tam sa to hneď pokazilo, ako Vejna šla po tú turetku, lebo jeden chce savenúť jedného, flashne tam a už proste nás odchytávajú. Čauko T-Rex, serus kamo. Pozriem, koľko nás je tu. Pre nás tu hojný počet stále. A zo pár odišlo, ale jedna sú stále dosť, takže čaute všetci. Hello, máme za 14 sekúnd ultu, takže si dáme blúčko, 5 stackov a môžeme ísť na top alebo niekde. Zobrali nám Drakea, to bolo jasné, keďže nás zabili takto po jednom. Tam sme dali zbytočný proste taký troll, ktorý tam nemal byť. Tam už tá Vejna nemala liesť po turetku, tam sme mali dať 1 kill a boli by sme OK. Dáme si 5 stackov, nejdeme používať ďalej, proste to takto zbijeme a ideme na top. On to tam proste zónujú tam, nepustí minionom, tak proste takto pomôžeme. Počkáme, kým minioni trošku odídu a... OK, to som mohol počkať. To asi skočí, ty vole. Tajmavé. OK, dáme Wesley ultu, škoda. Nevadí. To by mohol byť kill, keby neflashne tam. Trošku to farmíme, lebo Fiora šla ďalej. Máme nejaký XP, to nevadí, zase počkáme na ultu a ideme ďalší gank. No ako sa dneska máme v pohodičke, kámo. Dneska máme ten deň proste, keď učíme Silver Elo, ako vyhrať, alebo ako aspoň vychytať tie chyby, ktoré najviac prehrávajú hru. Tady je v pohodičke, len melem ako one, mlinček, lebo nedá sa to všetko vyprávať proste, vieš. Len tak, laicky. Je tam hrozne veľa vecí a... Zaberák, no. Ďalší kill asi nám ide, pretože Warwicková ulta je taká, že... Lokne ho, no ale Z to nejako prežil. Zase chyba. Keby tam proste ide a už ju tu chytím, tak je vybavená proste. To by bola zase jej chyba. Warwick nás môže fajtiť, ešte nemá Devora. No ale možno sa aj tak fajtiť, i keď nemá ultu. Keby ten Z možno počkal. Pozrite, ako stal po turetkou, dali mu 2 hity, zase to trovol. Už teraz darmo píše fuck, proste bola to jeho chyba, on tam vôbec nemal čo byť pod turetkou. A ja som to využil proste, že on mi tam vliezol. I keď by ho tá turetka nehitla, by som ho možno zabil. A je to jeho chyba, on si to teraz uvedomuje, že neskoro, musíte si to uvedomiť skôr, že aha, pozor, tu sú medzi dvoma turetkami, tam by som nemal čo byť, tak proste si to backnem. Za 15 máme ulti, predtým si asi backneme, lebo máme dosť malé HP. A zase môžeme ísť niekde na bod alebo tak, takže... Zbierame proste free killy za Ringera. Alebo free killy, proste zbierame killy, čo najviac killov a potom budeme one-shotovať ADKrička. Ahoj, bude dneska PB, asi nie, serus, ináč. Hráme dneska nižšie elo a vychytávame chyby.
Aspoň tých, čo robia tie chyby a ten, kto je v Silver Elo, tak ich určite robí. Možno, ak trošku si vstúpi do svedomia, tak sám si to uvedomí, že tie chyby robí. Nikto nie je bezchybný. Robíme chyby aj my, čo sme vo vyššom Ele. Každý robí tie chyby, ale my tých chyb robíme oveľa menej. Snažíme sa ich proste minimalizovať. Úplne čo najmenej. A to musíte robiť aj vy, keď sa chcete dostať vyššie. Tých chyb musí byť čo najmenej. Dlho som to nebil. Ferry 18, serus kamo, vítajú nás, dajte srdiečko do čtu pre ňo, privítajte ho. Jestli dáš gol, tak môžeme dať duo Q. Asi teraz nedám, lebo pôjdeme asi spektovať, to by bolo tiež dobre. Tam by som nemusel proste hrať a sústrediť sa na hranie, ale proste by som ho vypral. A 4 na bote, je to zlý teamfight proste, tam vôbec nemáme ako fightiť. A ja tam ani nejdem. Proste, skúsim si toto sfarmiť, ale už sem idú, takže si to backnem, lebo by som mohol skapať. Boli to 4, aj keby zapnem ulti a idem im pomôcť, tak by to bolo 4v3. Radšej si počkam a teraz keď tam zase budú dvaja, je to za ultím a pôjdem ich zabiť, ak tam ostanú. To by sme mohli dať proste. Poďme do nich a sú tu proste 2v2. Fokusíme Soraku, lebo Soraka je proste cancer a healuje. Seba healovať nemôže. Máme exhaust. Tarik keby ju stunol a no, teraz spraví, keď už má 4 HP. Teraz všetko použil aj exhaust, aj flash. Tam mali ísť proste do nich ešte skôr, ako som ja prišiel. Tam je trošku chyba na jeho strane, že neprišiel pomôcť skôr, lebo by sme to dali. Použil už neskoro, keď už som bol low, už som sa nemohol vrátiť do teamfightu, tak už flashil všetko. Takže zase musíme počkať na oné. A už zase flamia, že report mid bot a minus 20 LP, ale neznamená, že sme prehrali, to je nič proste. My sme neprehrali ešte hru. My iba sme proste pokazili early game. Early game neznamená, že sme prehrali hru. To je proste nič. Early game je začiatok hry. Začiatok hry vždy neznamená aj koniec hry. Väčšina early game, keď sa veľmi pokazí, tak je už potom prehratá hra. Ale aj z pokazeného early gameu sa dá pekne vyhrabať na pekný late game. Ako ste videli aj v minulej hre, že mali zlý early game, lebo som bol nafidený, ale otočili to v late. To viem mohli fightiť, ale tam nemám čo, takže ideme back. Víš, o tomto som hovoril, ľudia v nízkom Ele nevedia čo robiť. Veď to je normálne, že preto sú v nízkom Ele, lebo nevedia čo robiť, ale to si musíš uvedomiť aj ty, že proste si na takom Ele, tak proste oni nevedia čo s tým. A musíš im k tomu dopomôcť proste. Vypingovať a tak, tu možno zase zomru. Ale portuje sa tam proste Fiora. Vedia, že sa má proste portuje, aby pomohla týmu. Keď možno nespravila nič, ale aspoň Warwick to neultol a nedali kill alebo niečo. Ako nevedia všetko, ale niečo už vedia, proste niečo sa už v tej hre naučili. Základy majú a tie treba vylepšovať a hlavne si ich vylepšujte sami. Keď proste vylepšíte základy vy, tak proste už to pôjde lepšie. Nemám proste bodku ešte dokončenú. Pozbieram nejaké ferocity a počkám si na ultu. Tu má Wardu, takže tu nemôžeme ultnúť, proste musíme si pozerať na tú mapu. Warwick je niekde na mide, takže pingneme, pretože nie vždy sa tam ten týpek musí pozerať. Aby vedel proste, keď mu tam pingne, tak už mu tam oko ujde alebo niečo. Môžeme skúsiť túto pomoc. Ja to zaultím, pretože Luxka je celkom skvíš target. Má iba Ludens Echo, nemá proste nejaký def item, takže by to mohlo byť free elo, ale trošku nám ušla z rangeu. Takže ju zbijeme tu. Dobre. Soraka ju bude healiť, ale sme OK. Flashneme, flashol za nami, takže sme asi mŕtvi. Nemám Wardu, že by som prežil. Keď mám Wardu, tak ešte skočím na nich. Dobre, zobral nás Soraka, to je celkom wurf. A neviem, ako zase skočili 5, asi Pantheon skočil a tak ďalej. To by sme mohli otočiť v pohode, keď prehrávame takto na killy. Ahoj, povedz mi Pulse čo najvíc o top lane. Môžeme potom zahrať jednu hru na top lane a tam to zase poviem, vieš, teraz hráme junglu, takže sa sústredím na junglu. Môžeme dať ďalšiu hru napríklad na tope a tam sa zase budem sústrediť na top. Pretože každá linka má niečo svoje. Minulú hru sme mali mid, povedali sme si niečo o mide a o hre, teraz hovoríme zase o jungle a o hre a potom budeme s topom proste. Čau, serus kámo. Fiora 35 farmy, no. To je normálne, proste sme na nízkom Ele, treba s tým počítať, že ľudia tu nebudú proste farmiť ako proste vo vyššom Ele a tak ďalej. To, čo sme chytili do týmu, tak s tým budeme proste pracovať. A keď to bude tým, ktorý nebude potiaľteľný, tak prehráme a pôjdeme ďalšiu hru, je to normálna vec.
ale proste budeme sa snažiť aspoň o to sa pokúsiť, vieš. Vždy treba skúsiť. Keď neskúsiš, tak proste nevyhráš. Keď skúsiš, tak aspoň si môžeš povedať, že som to vyskúšal. Nevyhral som, ale skúsil som to. Koľko z nás tu je tento raz? Už nás tu mŕte veľa, takže čaute všetci. Čaute všetci. Je tu niekto nový, kto tu ešte nebol, tak hráme momentálne na Silver Ele a snažím sa vysvetliť ľuďom, že kde robia chyby a prečo prehrávajú hry, aspoň väčšinou. Niekoho som si všimol, takže tam proste nejdem, lebo by si ma mohli odchytiť. Musíme proste zdávať na to pozor. Aj keď ona tam čaká, ale to je bait. Nemôžeme proste ísť do nej, lebo niekto tam je. Niekto tam proste je, kto si nás odchytí. Môžu tam byť všetci traja. Môže tam byť Warwick a Bodlinka. A to by sme nemohli fightiť 4v2. Neviem prečo sa... Ktorý tiež to robí? OK, len tak sa redko resetlo. Môže byť. Stojím tu a len tak sa mi resetlo. Môžeme obiť znova. Nový systém je celkom funny. Len tak sa mi resetlo zo strany. No ako vravím, bol tam proste Warwick, ktorý čakal a nehal sa odchytiť Z. Môžeme zaultiť a skúsiť zobrať free kill, ale nevieme kde je. Či išiel naspäť do jungle, alebo... Či proste išiel recall. Dáme si 5 stakov a dáme ultu. Vidíme, či išiel do jungle. Ak nie, tak skúsime zabiť Luxku. OK, vidia nás, pretože sme na pinke, ale... Môžeme asi nič veľmi. OK, nehal som sa akože brakytiť. Ježiš, myslel som všetko. To je hajzel. Obaja stále malo HP, myslel som všetko, mi odflešli to Ečko. OK, to bola moja chyba, mohol som dať aj double kill, ale nevyšlo to nejako. Pretože mi odflešli z toho Ečka, nustáv. Proxity bug. Sústredím si hlavne na Gnara, počkaj, mi to scrollo. Síce som gold elo, ale neustále si neverím piknúť Gnara, ver si. Proste, ja som mal tiež také hry, že proste pikol som čempa, ktorého som aj dlho nehral, poviem, že ja to možno poserem, proste sra na to. Keď tú hru posereš, mutni si tým, pretože máš isté, že ťa budú flamiť. Proste sra na to. Pokazil si hru, tak ako oni pokazia tebe niekedy hru, tak proste ty im tiež pokazí niekedy hru. Nie je to na schvál, ale toho čempa sa musíš nejako naučiť, vieš. Musíš sa proste aspoň vieš, že robíš chyby. Často umieram early mid, takže tie chyby musíš minimalizovať, vieš, proste nesmieš proste tie chyby, proste tam robiť. A nie je to také ľahké, ako sa to vraví, ja viem, ale treba si to uvedomiť a dávať si na to pozor. Väčšinou si musíš v hlave uvedomiť, že aha, túto väčšinou zomrem, keď ja viem, zabijem niekoho, prídu mi sem s gankom, tak idem teraz back. A tak ďalej proste sa to uvedomuje. To by sme mohli dať. Corpse Flash, dík kamo za follow, vítaj u nás, dajte srdiečko do chatu pre neho, privítajte typka. Vítaj u nás, máme momentálne Silver Game, kde sa snažíme vyhrať a nie snažíme vyhrať, snažíme sa poučiť ľudí, ktorí sú na nižšom ele, že prečo prehrávajú, prečo najviac, alebo prečo sa sťažujú na tými, prečo proste to takto je, že nevedia sa vyhrabať stade. Lebo sú tam chyby, ktoré sa opakujú a není ich jedna za hru, je ich proste veľa ich je. A robím tie chyby aj ja nie som bezchybný, robí proste tie chyby každý. Ale čím vyššie elo, tak tých chyb menej proste. Lord Dart Tanger, alebo niečo také, dík kamo za follow. Vítaj u nás, takže privítajte jeho. Vítajte všetci, čo ste tu dneska. Išiel by som si po normálku včera, nemusím, len sa pýtam nič zlom. Potom možno väčšia, teraz máme toto, vieš. Kamoška. Máme zase ultu, takže môžeme niečo skúsiť. Warwicka nemôžeme fightiť, lebo má Devourer a Botrk. Má 7-2, to nech vám ani nenapadne, musíte sa pozerať, čo majú oni. Môžeme skúsiť zaultiť aj zabiť Ešku alebo niekoho. Tu traja. Warwick je odzadu, poďme si odchytiť, aha. Poď sem Fiora. Poďme si odchytiť niekoho. Aha. Odchytili sme typka, neviem kto dostal follow, lebo sme mali zrovna fight. Keď tak mi napíš do chatu niekto, že kto to bol, aby som vedel jeho prečítať meno. Sorry kámo, len keď to zminimalizujem, vieš, tak potom proste by sme prehrali teamfight. Pantheon ide divovať, takže si ho môžeme tu odchytiť. Úplne pointless. On sa boje, náš tým sa proste bojí toho Pantheona. Kľudne si ho takto proste 5 na ňo skočme a zabíme ho. A mi nemal by problém, len je trošku tanky no. Má Deadman Plate, OK. Tu, že sú sa rendovať, to je normálne, proste, že prehrávame. Napíšte mi prosím niekto do chatu, kto dal follow, nech mu môžem poďakovať, pretože zrovna som sa fightil a nemohol som to zminimalizovať a už to zmizlo. Nech nikto nie je na tom, že on mi nepoďakoval za follow. Ja ti poďakujem kámo, len bohužiaľ neviem kto si. Keď tak si to pozrieme na Twitch alerts, ale
nech to nemusím otvárať, tak kľudne mi napíšte niekto do chatu. Alebo sa ozví aj ty sám, nech ti môžem poďakovať. Ja, OK, I love Monster, dík za follow, kámo. Vítaj u nás. Sorry, som si to nemohol prečítať, ale som si videl, že som bol zrovna v takom menšom fajte. Keby to zminimalizujeme, tak by sme to asi prehrali, ten teamfight, alebo fight. Takže vítaj. Máme už nejaké goldy, môžeme backnúť, ale ešte nebekneme, lebo znova nám prišla ulta. Dáme ferocitku a ideme zase na bot. Budú možno divovať, takže ideme tam skúsiť nejaké killy zobrať. Ale je to tam celkom struggle, celkom pretlak. Skúsime si niekoho odchytiť. Soraku alebo niekoho, kto sú low, a tu sú dva low targety. Tu proste skočíme a to sú free killy. Zapolme kvečko. Flashneme, lebo viem, že by proste robila problémy. Nabijeme double kill a ideme preč. Títo sem prídu, ale proste nemajú čo. Luxka viem, že nemá ultu, sme OK. Ideme recall. A takto musíme zbierať tie killy. Už mám 8-3 a mali sme koľko? 3-2 alebo koľko? Prehrávame, ale keď ja teraz nakúpim itemy, tak môžem niekoho one-shotovať, bude to lepšie. Zobrali ďalšieho Drakea. Nemôžeme s tým nič spraviť, pretože sme podfidení. Alebo náš tým proste prehráva. Takže necháme im týchto Drakeov, kým sa nedostaneme naspäť do hry. Zoberiem asi rovno Last Whisper, to nám dá nejaký power spike. Botičku zatiaľ necháme tak, potrebujeme core itemy na Rengara, aby sme mohli dávať dobrý damage. Vyhral som raket za Kha'Zix, pekne kámo. Ja idem hrať lolko zatiaľ čo, Serus. Si master ako main, áno. Hráme na Silver Ale a snažím sa vysvetliť ľuďom, kde robia chyby a ako ich odstrániť. Taký poučný stream, ale môže to byť zaujímavé. Nemáme ultu, 30 sekúnd, takže ideme zatiaľ farmiť. Alebo aspoň ferocitku si nejakú dať. A tuto nech nefajtia, 20 sekúnd. To je zbytočné. A zase keď budeme ulti, tak môžem skúsiť niekoho zabiť ísť. Jednoduchý proste rituál. Ťukneš ulti, ide niekoho zabiť a tak ďalej. Máme ferocitku, počkáme tých 10 sekúnd a skočíme na niekoho. Keď takto budú 4, nemôžeme. Počkáme si, kým niekto sa oddelí proste od nich. A toho zabijeme a potom strhneme. A takto nazbierame tie killy a nafidíme sa. Jednoducho. Defneme mid, lebo sú grupnutí proste. Nemôžeme tam veľmi spraviť nič. Naučíme hrať jungle Liho a poprípade ako poťať drop z Diape do plat 2. Musíš asi sám, kamo. Každý sa musí sám. Ja ti môžem povedať, že kde robíš možno chyby, ale naučiť sa musí sám. Nedá sa niečo naučiť, vieš. Ako napríklad, predstav si, že ty vieš salto a ja sa ho chcem naučiť. Ako ma ho naučíš? Povieš mi, ako sa to cca robí, ale už ten strach prekonať, že vyskočím a otočím sa vo vzduchu, to už musím spraviť sám, vieš. A to isté robím teraz. Ja proste môžem tým ľuďom ukázať, že kde robia chyby, ale to, že oni to poťahajú, to už musia spraviť sami. Koľko máš LP, neviem, prehrali sme vtedy či ako promo, takže koľko tu ostalo, toľko tu je LP, neviem koľko tu je. Môžeme skúsiť zapnúť ulti a možno ísť do nich, takže sú tu traja, poďme YOLO. Poďme fight, proste toto traja alebo 4 my sme. Skočíme na AD carry, deletneme ho, pretože už máme nejaké itemy, ako vrajím som sa nafidil, aspoň trochu. Neviem, či ju zabijeme, ale skúsime, nice. Je to worth, zabili sme dvoch. Warwicka som nechcel otáčať, pretože Soraka by ho aj tak healovala ešte 15 minút. Toto už je zlý fight, pretože Pantheon ich pozabíja asi. I keď možno nie. Ak ho dobre vykajtuje tá ona, tak ho ešte dajú. Nech sa nebojí, on má double buffy. No, a pozrite, z prehranej hry sme momentálne vyhrali teamfight. Keď takto vyhráme 3, tak už budeme vyhrávať. To lebo to už sám nedá Pantheon. Proste som deletol ich carryčka. A toto budem robiť stále, častejšie a častejšie. Čím viac itemov, tým budem silnejší. No, OK, wow, sflamovali sa 15 minút, push mid, proste všetko a zrazu vyhrávame. Vidíte, musíte udržať tú morálku v týme. Oni proste budú, ak budete prehrávať, budú vraveť, že prehráme. A to neznamená, že prehráte. Oni si to len myslia, lebo to ešte nevedia, že sa to dá otočiť. A vy im to musíte, musíte im to ukázať, že sa to dá otočiť. A teraz naša milá Fiora, ktorá má 2,9 a 70 miliónov, zistila, že to môžeme vyhrať, len sa treba trošku snažiť. Tak spekneš si moju hru a povieš, čo robím zle, a tak aj to môžeme. Len asi na nižšom ele, vieš, keď si plat, to je zase niečo iné. Máme cca na silvery, takže aj tam je to niečo iné, takže uvidíme. A môžeme skúsiť zaultiť a ísť. Išiel by som, ale nemám ferocity, takže dám si tuto niekde ferocitku, môžeme skúsiť zase deletu niekoho. Tu máme už skoro stále, takže tu myslím, že pôjde niekto farmiť, takže to zaultíme a ideme vyjantiť niekoho. Aha, máme freak, alebo nie. Toto nie je dobre celkom. A toto je v pohode. To je už v pohode, Soraka nespraví nič solo. OK. Hýbe sa ako pridrbaná, to som asi mŕtvy. Lebo už tam skočili všetci. Potom som deletol proste Ašku a oni to backli. Je to 4v4, ja zbieram killy proste takto. Oni síce zbierajú tiež, ale ja sa nafidím a potom proste budem deletovať keriška, takže ani si ma nevšimnú.
Počas ultiny sa ti stakuje ferocity. Nie, to bola predtým tak Rengar. Teraz si proste nastakuješ ferocitku, zapneš ulti, použiješ ju a ako vynieš z ulty, tak sa ti stakuje ferocitka proste. Sa ti potom doplňa. Ale už keď si z tej ulty vyšiel. Pokiaľ si v nej, tak sa ti nedoplňa nič. Toto zase zbytočne proste takto fajtia. Fiora nevie ani obskakovať okolo čempa, že by použila na neho všetky staky. Ale na Eune áno. Hráme na Eune. Bodky si nekúpiš, idem ich teraz kúpiť, ale potreboval som tieto core itemy. Ako si videl, Ašku zabijem za pol sekundy, takže potreboval som toto a teraz ideme na ostatok. Proste potreboval som tieto 3 core itemy a teraz už budeme kúpovať ostatok. Pozrieme, koľko nás tu je, či ja nám neodchádzate. Stále nás je tu dosť, takže pohodičke. Pantheon je trošku tanky, ale možno by sme ho mohli vyduelovať. Nie som si istý, ale radšej si počkáme proste tých 10 sekúnd na ultu a pôjdeme delete niekoho, kto bude sám, kto bude oddelený od týmu. Neviem, či ho vyfajtím, proste je to Pantheon. Asi ani nie. Neviem, či mám flashnúť alebo čo. Asi hej. On to tiež flashol, takže dožijeme ultimátku, aj Luxkinu ak niečo. Teraz nech proste bežia, teraz nech nefajtia. Je zbytočné. Pantheon nemá aspoň flash, Aška nemá ultu, takže ja si to backnem, doplním sa. Nechcel som ani recallovať, lebo Luxka by mohla... Aha, vidíte, ešte by niečo mohli skúšať. No poď, skoči na mňa. No, teraz už nemá čo. Už zistíte, že spravil chybu a už proste nemá sa z toho ako recovernúť. Na čo? Na čo skákal do bazy? Ako by sa stade dostal, aj keby ma zabije, proste. To bol úplný suicide, proste chyba. A berieme si trinket, aby sme mali trošku vision. A môžeme ísť, máme 4 ferocitky, ešte jednu by som niekde hodil a môžeme ísť napríklad Aška, to je zase free kill, tu aj bez ferocitky zabijem, takže ideme ťuknúť ultu a ideme ju proste nájsť, keď je takto o samote. Aha. Free killy proste, free killy. Zapneme toto. No, flashne, no problém, chytím ťa do sietky, vypnem ťa, použila oba summonery. Aj flash, aj heal, vôbec jej to nepomôže, proste ju zabijeme za sekundu. A budeme sa takto odchytávať kerička. Teraz postavíme BF-ko, aby sme mali power spike a z toho asi infinitko a to bude hrozne dobrý damage už. Dobrá webka, kabadík, kamo. Šetríme na novú, už máme skoro našetrenie, takže v najbližších dňoch bude sa kupovať. Tu hrá zase fajnový tým, až to je pohoda. Predtým hru som mal lepší tým, len sme nemali ťahať do lejtu. Mám ferocity, počkáme 20 sekúnd a môžeme niekoho zase odchytiť. Oni sa nemajú od Luxky odchytávať. Ja by som šiel na Drakea, ak tam nikto nebude. Ale skôr si myslím, že Warwick tam nebude. A nemôžeme ho duelovať, lebo má hnusný Devourer. No jasné, že tam je. Proste Warwick s Devourom, nemôžete ho solovať. A Drakea si dajú, bohužiaľ. Niečo nám pôjdu aj sem, ale... Rýchlo to zoberieme, dáme si 5... Nemôžeme ísť na Drakea proste. Čo im spravíme? Môžeme im to nehať. Majú 4 Drakeov, zoberú 5, ale čo spravíme? Fajtiť ako môžeme, keď máme mŕtvého niekoho. Zase by nás len dali Acely a aj tak by toho Drakea zobrali. Keď sa spavne ďalší, tak musíme o ňo fajtiť. To je posledná šanca už potom. Čo si myslíš o Randuemu Sunfire Deathman Blade? Sú to dobré itemy, ale na tankov. Tank itemy, ale dobré sú. Deathman Blade je hodne dobrý. Randuem klasika, stará dobrá a Sunfire je tiež OK. Dáva damage a armor. Na Pantheona alebo tak je to akurát. A ona je to stáva, takže... Máme zase ultu, takže môžeme niekde ísť poantiť niekoho, kto bude sám. Ideme proste ťupnúť niekde ultu a pohľadať si nejaký free target. Úplne niekde oddelený, čo je Aška, ale ani nie je oddelená, takže... Ani nechcem tam asi skákať do nich, pretože by som si to hol bytočne. Ja si radšej tú ultu wastenem a neskapem. Mám ísť za ďalších 40 sekúnd, takže... Radšej počkám niekde. Možno ak sa príde Warwick, tak ho deletneme, lebo ako damage mám len. Skúša niečo, aha, tuto poďme a to je free kill. No, tak to nespraví nič ten Warwick, proste dostane delete. Len keby si nás odchytil ultov, tak nás zabije. 20 sekúnd ulta, môžeme možno chaseovať. Keby mám ultu, tak je to teraz lepšie, len som si ju wastol, no boli grupnutí. Vtedy keď sú tak grupnutí, nemôžete po nich skakať, je to proste... Oh ja, bijú, pozrite, naši 4 bijú Pantheona a práve si ich odchytávame po jednom, čo oni nám robili celú hru. A toto potrebujeme proste, byť sa takto s nimi po jednom. A mohli by sme zobrať turetku alebo barona alebo niečo. Akí sú best junglery v tejto mete? Skarner... počkaj, či ma to nápadne niečo. Možno je Rengar.
A môže byť aj Shaco, a neviem. Takto keď mi povieš, vieš, že z fleku povedať nejaký, tak neviem ti zrovna povedať. Vičko už sa nejako nehráva, možno, neviem. Z fleku ti neviem, ak ma napadne, tak dopoviem, ale Juggernauti sa hrávajú často. A neviem fakt. Je ako veľa, no len, ok, som mŕtvy. Tam nespravím nič, keď ma ultol. Potrebujem asi QS alebo niečo, rozmýšľam, že postavím proti nemu. Ale najprv pozriem to BF-ko. Teraz kúpime si potík a nech oni backujú proste, nech obetujú Tarika, alebo čo ak nie, neodbežia, nech ostatní proste bežia preč. A 30 sekúnd sa zase spawnem a môžeme ich zabiť. OK, zaujímavé, tá Fiora dostala celé HP. Používej jomu, aby som použil, len som mal Silence a Warwickov ultu. Tam fakt nebolo z toho ako escapenúť, aký mám flash. Tam som fakt nemal ako z toho uísť. Pod sebou som mal Silence, plus som bol suppressnutý od jeho ultiny. Jedine čo som tak skočil, lebo to je auta, tak to Silence nefunguje. Za 7 sekúnd sa spawnem, môžeme kúpiť mobilitky, chcel som podku, alebo kúpime podku, srad na mobilitky. Kúpime podku a Fiora zase niečo skúša. Ja ich pôjdem ak tak ultnúť a no, neviem čo skúša. Pôjdem ich ultnúť a zase nejaké free targety sú tam proste low. Free killy pobrať. Takže ideme ultnúť a Fiora chce reportovať za to, že ju zabíja ultou na Luxka, to je fakt ako zaujímavý reason. OK, ona ho ešte odsunula, ja som chcel po ňom skočiť. Chaseu má 4, takže neviem či zdrnem. A Warwick má na mne one. Očko. Nice. 940 a neviem či ma to ani trafilo, tak ako úplne ten hitbox. Som sa nemal devnúť túto na ono. Ty vole. Tá Fiora, ty vole, sa nedá odchytávať. Ako, tým máme dobrý. Máme AD-carryčko celkom slušné, do Zara, ako dokáže zahrať. Support pohodička, hej, build zaujímavý, ale dá sa, ale Fiora nám robí problém, pretože nemá ani minionov a neviem no. To bylo špatné, mohol som to dať. Keby to dožijem a zajdem do kriku, tak by som ešte deletol Warwicka, ak by mi to kritlo. A to je slabý na každom, ale keď sa vie dobre zahrať, tak je to OK. Rek'Sai sa hráva, Skarner, hej, Vičko sa prestalo hrávať, myslím, poslednú dobu. Gragas, Elise tiež sa hráva. A na Aatroxa je dobrý ten oný, Aatrox, to je, či Aatrox, Devourer. Na Aatroxa to spraví hrozný power spike, no. Majú Barona, takže toto sa už bude veľmi ťažko otačať. Ale udržali sme 35 minút hru, ktorá proste bola prehráta dosť dlho. A možno v tom late to nejako vyhráme, pretože upadne im Pantheon, lenže naša Fiora to je no comment. Musíme deliť aspoň týmto, ale on je voľaký tanky, aha, on má Tormail, to bude asi tým, čo? Som sa zabil skoro sám. Ešte skápe asi, nie, dobre. Neviem, či mám Infinitku alebo QSS, no teda Mercurial, ale asi Infinitku. Ak nás ultne, tak neviem, či prežijeme, aj keď budeme mať ten QSS. To je to fucking cancer ešte s tým buildom, proste na čistý to magic damage per hit. OK. On bude teraz asi loziť po našej jungli, takže jem lolko, čaute Serus. Hádam vyhráš. Lebo ja len prehrávam, ako vidím. Toto, čo teraz vravím, to treba proste uplatňovať a vyhrať. Samozrejme, že keď chytíš zlý tým, alebo proste jedného zlého trollera a tak je to proste ťažké, ale dá sa to vyhrať aj s upkerom. Vyhral som dokonca, myslím, ranked aj 3v5, dá sa to. Nejak sa nedarí sa zrovna, ale nevadí, ešte to môžeme vyhrať, ak to dáme do lateu. Len oni majú proste všetko. 5 drakov, turetky, baronov, všetko majú. Zoberú teraz 5. Drakea, no, tak sme asi vybavení. Nemáme žiadneho Drakea, nemáme nič proste. Nemáme fakt nič, máme holú riť, máme 15 kg Rengar, to je všetko čo máme. Ani nemám koho proste deletnúť. Ašku tuto zozadu, ale... To je tak všetko, lebo teraz na mňa všetci skočia a som vybavený. Nemám proste čo spraviť, takže prejdeme ďalšiu hru, bohužiaľ. Mali sme ich všetko, Drakeov, Baronov a... Mohlo to dopadnúť lepšie, no. Tam je to zase unlucky aj o tom týme, to je vždy proste. Ak chytíš teammateov, tak sa o
odrážajú od hry, ale dá sa to aj poťahať, len nie všetky hry, väčšina sa dá. To, že sme momentálne prehrali 2 hry po sebe, to neznačí nič. To neznačí proste nič. 2 hry z neviem koľkých. Skúsime dať tretiu a uvidíme, ako to dopadne. To je nič, aký sme chytili tým, to je normálna vec, že prehráme po sebe viac hier. Môžeme prehrať aj tretiu, aj to sa stane, možno, že máme nejaký unlucky day. Pokiaľ by sme to vyskúšali zajtra, tak možno vyhráme, čo ja viem, 8 po sebe, alebo tak, takže... Bohužiaľ, prehrali sme, aj keď som mal určite najväčší timič aj z oboch tímov, tak sme prehrali, pretože... Bohužiaľ, nemali sme, ani tým sme nemali dobrý, pretože sme mali full AD team. Nemali sme žiadneho tanka. Ja som išiel AD, lebo som Rengar, klasika. A mali sme Fioru, ktorá mala 1,5 itema. Proste nemala nič a nemali sme žiadneho tanka tým pádom. Takže... Damage máme, aký máme. No, dokonca nás predimičovala Luxka. Ale bola to dobrá hra. Dáme ju honor, aby... lebo zahrali dobre, hej.